Posloucháte finanční backstage. Pronikněte za oponu finančního světa, a to díky rozhovorům, které mají hloubku. Ja nepoužívam žiadne indikátory, oscilátory, ani absolútne nič z tohoto. Bol som na tej strane prílišnej chamtivosti a chcel som dosahovať tiež nejaké veľké percentá, tak ako bohužiaľ drtivá väčšina tých začiatočníkov toho retailu, ktorý s tradingom začína. ChatGPT má v tomto tiež aj veľký potenciál. Dokáže vám to vychrliť ohromné množstvo informácií, vytvoriť nejaké stratégie, vie si to načítať nejaké historické dáta. Keď niekomu poviete, že budeš zarábať 1-2% mesačne, tak každý vás vysmeje, že Zdravím vás, přátelé, vítám vás u podcastu Finanční backstage. Sponzorem tohoto podcastu je broker Proper Trading a evaluační pro firma Fintokay, no a dnešním hostem je Tibor Salát. Ahoj, Tibore. Ahoj, zdravím všetkých. Tibor je profesionální trader a investor, zároveň jsi taky zakladatel a CEO společnosti XXX Traders, neboli 3X Traders. Zároveň jsi taky specialista na algoritmické a vysokofrekvenční obchodování, no a taky odborník na řízení rizik. Tak jak to vlastně prakticky začínal, ten tvůj začátek toho tradingu? No ja som začal v podstate najskôr s kryptom. Mňa ako ajťák začalo najskôr baviť to krypto, bolo to pre mňa veľmi zaujímavé, čiže to bolo tak niekedy ešte tesne pred rokom 2018, možno 17, 16, také nejaké prvé dotyky. Od roku 2018 už som začal reálne akože tradovať, ale naozaj, že krypto, bitcoin. No a potom som postupne pribral aj tie menové páry, komodity a ďalšie veci, deriváty. A nejak tak pomaličky. No. Zo začiatku ten prvý rok som sa skôr venoval naozaj hlavne vzdelávaniu, či už nejakému samoštúdiu. Prešiel som si aj ja tu na nejakých aj lokálnych mentorov, ale dostal som sa aj v zahraničnej literatúre, čiže prešiel som si naozaj rok, dva takou vzdelávacou cestou. Samozrejme, že potom som pribalil objavovanie nejakých algoritmov, robotov, ktoré či už sú teda verejne nejak dostupné alebo aj neverejné. A zistil som, že teda väčšina z nich je nefunkčná. To asi každý trader zistí časom po tej nejakej svojej ceste, že tie EAčka, väčšina z nich sú na nič, fungujú povedzme len pár mesiacov a potom tie účty sa pália. Čiže začal som potom zapájať aj nejaké také tie svoje skúsenosti bývalé, čo sa týka tej mojej IT histórie, že som programoval. Čiže začal som si programovať nejaké vlastné veci a začal som robiť vlastné backtesty. A tak som sa dostal k nejakým svojim vlastným stratégiám, ktoré v podstate udržiavam doteraz. Mám tam nejaký track record, ktorý už v podstate aktuálne dosahuje, myslím, 3 roky. Čiže asi takýmto nejakým spôsobom som sa naozaj tomu pomaličky prepracoval a tiež som si prešiel veľmi ťažkou cestou, kde boli prvé roky samozrejme aj nemalé straty, v podstate 3 alebo 4 roky po sebe tie prvé boli naozaj že stratové, až teda asi minulý rok alebo predminulý som bol v podstate keby na nule, že som tie straty dohnal a môžem povedať, že až od minulého roka začínam byť ako keby ziskový. Jaký největší rizika čekají vlastně obchodníky v dnešní době podle tebe? Ja už som tie rizika viackrát spomínal vo viacerých podcastoch. Môžeme ich rozstrediť asi do viacerých kategórií. Ja veľmi rád spomínam, lebo začínam technickými rizikami, lebo to si málo kto uvedomuje. To znamená, že keď sa chce niekto naozaj na úrovni venovať tradingu dlhodobo, chce na tom tvoriť zisky, zarábať, tak dôležité je spomínať práve tie technické rizika. To znamená, že ja ako ajťák z historického hľadiska si tie rizika veľmi dobre uvedomujem. Čiže vy keď chcete tradovať, tak je to naozaj online svet, kde potrebujete mať spoľahlivú výpočtovú techniku, lebo naozaj robí sa cez platformu, MetaTrader 4 alebo 5, prípadne iné platformy. Ale všetko samozrejme musí niekde bežať, na nejaký server, na nejakej výpočtovej technike. Musia tam byť nejaké latenčné časy, to znamená, že aby ten prístup od vás k brokerovi bol čo najnižší a tak ďalej. To by sme mohli naozaj preberať až do rána a do hĺbky veľmi, tieto technické záležitosti. Ďalšou vecou, ktorá podľa mňa spadá pod tie technické rizika, je správny výber brokera. Lebo to je ďalšia vec, lebo vy, keď máte výbornú výpočtovú techniku, najnovší MacBook, alebo najlepší server, najlepšie VPS-ko, ale máte zlého brokera, tak opäť je to technická záležitosť. A prelína sa to samozrejme ešte s nejakým ďalším rizikom, ale za mňa je to akože technické riziko tiež. Ten nesprávny výber toho brokera.
Medzi ďalšie rizika samozrejme patrí to, keď nie ste matematik, aspoň úplne základný, nemusíte byť génius, lebo minule ma niekto obviňoval, že sa hrám na génia. Je to podľa mňa asi jednoduchá matematika, ale treba ju mať naozaj v hlave. Hej, čiže musíte si vedieť skrátka vyrátať risk management, money management, hej, že musíte mať nejaké základné počty v hlave, musíte vedieť, do akého rizika vlastne idete, čo sa týka každého vstupu, hej, čiže aký máte kapitál, aké máte OM-ko, ktoré si spravujete, čo si tam vlastne môžete dovoliť. Hej. Toto riziko, to money risk managementu je samozrejme pre bežných retailových obchodníkov asi to najväčšie. Málo kto vníma to technické, tie technické rizika nevníma skoro nikto. Hej, každý si myslí, že je to pohodičke, mám tu nejaký mail, mám tu internet, to je úplne všade, je to v pohode. Ale toto sú dve také najväčšie rizika, to technické a potom samozrejme tie rizika toho risk managementu a toho money managementu. Jsme začali trošku zvostra, že jo? Ono se říká, že ono jako takový to trading z pláže, že jo, a takový to prostě, že všechno pohodička, tak to úplně ne. No, skôr si myslím, že je to úplne naopak. To znamená, že to, čo sa ukazuje vonku, ja si myslím, že drtivá väčšina ľudí to už asi začínajú chápať. Hej, tí, čo už dlhodobejšie sledujeme tie sociálne siete a vidíme tie obrázky krásne, ako si tradujem z pláže, ako som v Dubaji, vo svojom Ferrari, kde na mojom najnovšom iPhone, hej, 15 Pro Max si zadávam 100 lotov na XAU USD. A samozrejme, že za 5 minút ukazujem, ako som na tom zarobil 1 000 000, takže tam niečo nehrá, že niekde tam je háčik. Takže ja si myslím, že bude čoraz viac tých ľudí, ktorí si toto začnú uvedomovať, že tie obrázky, ktoré sú nám posúvané cez tie sociálne siete, tak sú naozaj akože hodně klamlivé. No je to možná i tím, jak se dostává trading víc do veřejnosti, že vlastně víc mezi lidi, tak samozřejmě nějaká tam, jako ten růst té popularity tam začíná, ale zároveň s tím vlastně dojde i k tomu asi vystřízlivění, že jo? Áno. Samozrejme, je to aj o tom, že celý ten trading vznikol v podstate nie tu v tejto lokalite. Hej? Prišlo to viac menej zo Spojených štátov amerických, kde to celé akože vzniklo, keď sa bavíme o CFD, obchodovaní, hej, Contracts for Differences. A postupne, pomaličky to došlo k nám. Čiže tu na nejaké začiatky Československo by sa dalo považovať možno rok 2015-16, keď samozrejme, že boli tu aj tradery predtým, že používali platformy po väčšine zahraničné, nepoznal to takmer nikto a bolo tu pár nadšencov, ktorí sa o to začali zaujímať. Ale až tak niekedy okolo roku toho 16, keď myslím, že v tom roku aj vznikol tu na lokálny český broker, že áno, Purple Trading, môžeme asi spomenúť, tak až tedy tu do toho Československa tu prišiel nejaký taký hype a tiež tu nebol možno do roku 2020. Ja osobne si myslím, alebo ja som to spozoroval, že až od roku 2020, ako bola tá korona, ľudia boli doma, tak začali sa zaujímať o to, že je tu nejaký trading, dá sa to robiť online, nikam nemusím ísť, môžem to robiť z domu. No a samozrejme, že tie posledné roky ešte k tomu patria aj hype okolo prop trading, minimálne posledné 2 roky. Takisto Purple má svoj projekt Fintokej, ktorý tiež sa tu kvôli tomu rozvírili vody toho prop tradingu. Takže aj toto asi oslovuje čoraz väčšiu masu ľudí. Já si myslím, že i prop trading a všechny ty věci to ještě probereme potom v průběhu rozhovoru. A ještě mě napadá, když jsme se bavili o těch rizicích, tak jaký třeba mýty si nejčastěji pozoroval nebo pozoruješ, který panují kolem tradingu? Mýty? Mýty jako nějaké jakože obecné pravdy prostě, co si jako myslí lidi, že jako, jak jsme říkali, třeba tam pláž, že jo, že to je pohodička. Jasné. No prakticky takmer všetko, čo sa o tradingu hovorí, tak je mýtus. Ty brďo. Čiže skoro všetko, čo verejne sa vypustí a vidíte na sociálnych sieťach, tak si myslím, že je mýtus. Hej, to, že len na tom zarábate. Hej, že sme všetci ziskoví, každý trader, že je len ziskový. Že je to nádhera, že ste slobodní, že nemusíte tomu obetovať možno len pár minút alebo hodinku denne. Hej, že zrazu žijete nejak bez stresu, ale to je všetko presne naopak. Je to úplne presne naopak. Ako náhle ste trader, tak si treba zvyknúť na to, že budete žiť v strese, že budete tie grafy pozerať niekedy aj v noci, budete k tomu stavať o 2:00 v noci, ako sa vaše pozície vyvíjajú, ak teda nie ste nejaký skalper a tak ďalej. Čiže tých mýtov je tam 99% všetkého, čo vidíte, sú naozaj mýty. Tak to je slušný. Jak ses ty vlastně poprvé dostal k obchodování? Taky jsi tam měl takovýhle jakože viděny toho, jak to bude pohodička krásný? No určite áno. Lebo asi v tom začiatku, keď o tom nič neviete
a začnete si to troška študovať, tak samozrejme, že prvé, čo na vás vybehne, sú práve tieto krásne obrázočky, všetci tí tradery v sakách, kravatách, na tých drahých autách a celé je to zaobálené do takého nejakého lesku, hej, že je tam nejaké takéto pozlátko vonkajšie. No ale postupne, ako do toho prenikáte, tak zistujete tú realitu. Sponzorem podcastu je Purple Trading, férový broker s českými kořeny, u kterého najdete bohatou nabídku instrumentů pro aktivní trading i investičních produktů pro rozšíření vašeho portfolia. To vše v bezpečí evropské regulace s důrazem na maximální ochranu vašeho kapitálu. Sdílej nějaký konkrétní výzvy, které tě potkly teda v té cestě? No tak samozrejme bolo to neustále skúšanie rozličných robotov, hej, ktoré som si zapájal, lebo ja som tam naozaj točil svoj vlastný kapitál. Tie roboty vždycky dopadli zle. Hej, oni boli ako keby naprogramované a to je podľa mňa cieľom väčšiny tých programátorov, ktorí tu verejne predávajú, hlavne na NQL-ku alebo na ďalších platformách, že naozaj to chvíľočku funguje, aj vás na to namotajú, hej, na tie backtestíky, ktoré sú veľakrát zmanipulované. Funguje to povedzme pár mesiacov, možno pol roka, tie najlepšie možno rok a následne vám to buď spáli účet, alebo sa dejú také veci, že sú spálite vy sám, že tam začnete toto vystupovať. Chcete to nejakým spôsobom ošetriť, chcete to ešte nejako zachrániť, zahedžovať. Po väčšine tie Murphyho zákony v tradingu platia úplne dokonale, hej, čiže to je asi jediný zákon, o tom sa dá povedať, že platí úplne, že na 100%, a to je Murphyho zákon, že keď už sa niečo začne zamotávať, komplikovať, tak väčšinou sa to rovná, že už to končí buď pálením účtu, alebo veľkými stratami, bohužiaľ. A to potkalo teda i tebe? Áno, niekoľkokrát, hej. Jak sa z toho poučil? No, poučil som sa z toho hlavne tak, že musím začať trošku ovládať svoje emócie a to hlavne asi špeciálne chamtivosť. Lebo strach u mňa nikdy nehral až takú rolu, ale ono je to vždycky tak, že keď sa nebojíte, tak ste príliš chamtiví. Keď sa príliš bojíte, tak tiež samozrejme nie je to ono. Čiže vždycky je tam nejaký problém, hej. Ja si myslím, že som bohužiaľ na tej strane, alebo bol som na tej strane prílišnej chamtivosti a chcel som dosahovať tiež nejaké veľké percentá, tak ako bohužiaľ drtivá väčšina tých začiatočníkov toho retailu, ktorý s tradingom začína, tak ako keď niekomu poviete, že budeš zarábať 1-2% mesačne, tak každý vás vysmeje, že ale to akože to nemá zmysel. Ale vy sa tými rokmi dopracujete k tomu, že čím agresívnejší trading, tým kratšie trvá. Hej. Aj tu sa dá samozrejme ošetrovať, ale je to veľmi bolestivé, lebo musíš tam potom odsekávať straty, ktoré nie sú malé. Hej. Naučil som sa napríklad aj, čo je to Capital Guard, hej, po tej mojej ceste. Capital Guard je v podstate ochrana kapitálu, tento výraz tu v podstate zaviedol broker Purple Trading. Hej, oni to vlastne používajú vo svojich stratégiách, hej, ktoré sa dajú kopírovať, môže ho retail vlastne kopírovať. V rámci toho Capital Guardu sa vlastne deje to, že keď sa vaša stratégia dostane do problémov, čiže do veľkých drawdownov, tak obchody sa automaticky softwarovo vypínajú, hej, že nedokáže už do toho ani trader a vlastne ani nikto, kto kopíruje tú stratégiu, nejako zasiahnuť. Hej, je to automaticky vypnuté a je tam vlastne ten kapitál ochránený. Čiže naozaj tých pojmov a tých postupov, tých stratégií, robotov a rozličných vecí som zažil po tej mojej ceste strašne veľa. No a na konci som sa dopracoval k tomu, že existuje pravdepodobne jediná vec a to je nejaká rovnováha, hej, že koľko sa ako keby dá maximálne mesačne alebo ročne zarábať na tom tradingu, tak aby to šlo dlhodobo. Plus do toho ešte musia byť zarátané aj ďalšie faktory. Musí byť do toho samozrejme ešte zarátané aj Capital Guard, lebo na tých trhoch za tie roky sa udeje strašne veľa vecí. Hej, príde tam ohromné množstvo nečakaných situácií a vy môžete mať aj najlepšiu stratégiu na svete, ale teraz sa tam niečo stane, niečo ohromné, príde nejaký buď obrovský káb alebo dačo a máte problém. Hej, a vtedy už do toho vstupuje strach. Čiže preto je dobré tam povedzme mať aj ten Capital Guard. Samozrejme, že predtým musíte mať všetko prerátané cez nejaký risk management a tak ďalej a tak ďalej. No, když už si zmínil ten Capital Guard, tak se bavíme o drawdownu, že jo, což je taky celkem důležitý faktor toho tradingu. Tak jaký je asi podle tebe nějaké nejzdravější rozmezí toho drawdownu, který ještě je v tradingu OK? Protože třeba pro výzvy ty to mají, jestli se nepletu, většinou do 10%, tak je to málo. No, denný menej, jo, a denní je 5 ještě. No. Denný
denný EP, čiže už keď toto za jeden deň prekročíš, tak je veľký problém, čiže porušil si ich pravidlá. Absolútne môže byť minus 10, čiže dokáže sa prvý deň nejakým spôsobom ešte zachrániť a na druhý deň, keď sa ti to ešte viac nabalí, tak si skončil úplne tiež. Tak když berem ten celkový za tebe, tak co je takový zdravý rozmezí, co by dávalo největší smysl? No to závisí od agresivity stratégie. Hej. To znamená, že existujú agresívne stratégie, ktoré nám dokážu zarábať povedzme aj desiatky percent mesačne. Hej. Oni môžu fungovať, ale končia po väčšine preto, lebo nemajú capital guard. Nikto nedokáže odstrihnúť tú stratu. Hej. Samozrejme, že tieto super agresívne stratégie po väčšine sa robia z chamtivosti, keď to mám tak povedať. A preto, aj keď je tam ten vysoký drawdown, tak ten trader to nezastaví. Lebo stále tam má nádej, že to pôjde a že nakoniec predsa len zarobí ten veľký balík. Hej. No ale spomínal som Murphyho zákony, tie platia prakticky na 100% a vieme, že po väčšine 99,9% takýchto situácií končí teda úplným spálením účtu. A možno nejaké totálne minimum, 10% sa tam ešte bude staviť tá strata, ak je niekto teda rozumný, má tam ten capital guard. Alebo on to nejakým spôsobom niekde usekne. Hej, čo sa naozaj deje akože minimálne. A to by sa dalo nazvať tým profesionálnym tradingom, keď už sme pri tom. Hej. No a potom sú samozrejme stratégie, ktoré možno nie sú tak vábivé, lebo zarábajú mnoho menej. Hej. Používajú už samozrejme skôr nejakí väčší hráči, alebo teda tradery s väčším kapitálom, alebo teda inštitúcie, banky a tak ďalej. A tam podľa mňa ten zdravý drawdown môže byť naozaj do tých 10%. Hej. Čiže tak, ako to majú tie prop trading firmy nastavené, lebo aj ten biznis tých prop trading firiem vychádza z nejakého historického pozadia, opäť prop trading vznikol opäť v USA. A vlastne sa tým účelom, aby naozaj sa našli tí ziskoví tradery. Hej, čiže tie podmienky si nikto nevymyslel, nevycúcal len tak z prsta, že bude to 5% len preto a preto. Hej, je to preto, lebo naozaj tie prop firmy vám dokážu dať obrovský kapitál, ale zároveň pri tom obrovskom kapitáli chcú mať aj istotu obrovskej ochrany toho kapitálu. Takže tam to dáva zmysel. Samozrejme, že keď je trader, ktorý má ten kapitál maličký, ja neviem, nejakú štvorcifernú sumu povedzme, tak chce to zhodnocovať agresívne a preto to vždycky, teda, alebo v väčšine prípadov, väčšine prípadov dopadá zle. No, to jsem se právě chtěl zeptat, jestli dává smysl, když prostě je trader, který má menší kapitál, tak jestli si vlastně může dovolit být agresivní, nebo jestli to potom tvoří ty blbý návyky. No, toto je asi najťažšia otázka tradingu, keď sme pri tom, lebo nájsť tú rovnováhu medzi tou chamtivosťou a strachom je mimoriadne náročné. To znamená, že keď niekto ide do tých agresívnych stratégií, tak poväčšine naozaj je tam tá chamtivosť a nie je tam strach. To znamená, že preto to nezastavím, lebo nemám strach, lebo mám len tú chamtivosť. Tá ručička vák sa posúva skôr na tú chamtivosť a strach tam nie je nulový. Takže naozaj toto je veľmi, veľmi ťažko rozhodnúť. Lebo aj pri tých agresívnych stratégiách sa určite dá zarábať. Hej, mám to aj osobne odskúšané. Otázne je, že ako viete zastaviť tú stratu, kedy si viete vyrátať, že keď urobím, ja neviem, minus 30, minus 50%, či to viem potom dohnať, či vôbec budem ochotný ďalej tradovať, či sa nedostanem do nejakých depresí, že ma to už ďalej nebaví. Väčšina traderov samozrejme po zastavení takéto straty tú svoju stratégiu ešte zagresívni. Čo samozrejme by malo byť ale presne naopak. Čiže vy, keď máte agresívnu stratégiu, vidíte tam veľkú stratu a ju odseknete, chtiac, nechtiac, či už máte strach, nemáte. A následne chcete tú stratu dohnať, tak vieme, čo sa deje. Každý ju chce dohnať čo najrýchlejšie, ideálne za deň alebo za pár hodín. No a ako náhle to zagresívnete, tak samozrejme, že opäť nastane ten istý scenár. Hej, a už sa zamotávate do tých problémov. Čiže bude tam ďalší capital guard, prípadne ďalší veľký drawdown, vy to opäť môžete odseknúť. Čiže tu naozaj treba mať nejaký jasný plán, hej, a držať sa nejakého tohoto plánu. Aj v prípade tých agresívnych stratégií vy nemôžete ten plán meniť. Hej, ak niečo aj agresívne funguje, a môže to aj dlhodobo fungovať, s tým, že je tam aj capital guard, povedzme aj minus 50, vy to viete dohnať, ale nemôžete to potom zagresívniť, hej, lebo už idete proti sebe. Tým, že opäť tú stratégiu pustím, ale dám to krát 2, hej, čiže začnem brať dvojité, trojité loty ako predtým, tak sa vystavujem dvojitému, trojitému riziku, že opäť príde k tomu capital guardu a takto to budem osekávať cez capital guardy až do úplnej nuly. Čiže naozaj tam treba byť, ako sa stále v tradingu hovorí, konzistentný, treba mať plán a tak ďalej. Ono na tom niečo naozaj je.
Hej, že treba tam mať čistú hlavu a mať také konzistentné rozmýšľanie nad celým tým postupom. Čo idem robiť, kedy to idem robiť, ak je veľká strata, áno, idem odseknúť. Nemôžem do toho dávať nejaké emócie, musím veriť tomu, čo som robil predtým, viem, že to doženiem a môžem na tom zarábať ďalej. Hej. Ale zasa, tomuto podľa mňa rozumie akože úplne minimum ľudí, alebo nie, že rozumie, oni tomu rozumejú, ale oni to nechcú aplikovať. Hej, čiže aplikovanie toho, čo teraz hovorím, je veľmi náročné aj po psychickej stránke, lebo vy, keď raz už robíte nejakú stratu, tak samozrejme, že nie ste z toho nadšení, vy nie ste šťastní, ste nešťastní, je na vás vyvíjaný psychický vnútorný tlak, že prišiel som o peniaze, chcem ich teraz naspäť, vidím, že ostatní zarábajú, tam ten je v Dubaji, tento tam je na Bora Bora, akože vedia, ja chcem, takže a potrebujem to okamžite. A toto je asi ten úplne najväčší problém. Teď si trošičku naťuknul netrpělivost vlastně asi, že? Co je v těch lidech? No určite, no, to je taký asi všeobecný fenomén dnešnej doby, že každý chce mať všetko okamžite a nejaká netrpezlivosť, logicky, no. Tá netrpezlivosť ide ruka v ruke s tou chamtivosťou zároveň. Přesně tak. Dostaneme se určitě k tomu a mě ještě vlastně napadá, abychom si teď na to podívali trošičku jako z tvýho pohledu, tak jak třeba vypadá tvůj typický obchodní den, jestli tam máš nějakou rutinu nebo nějaký typický postup, když bys to měl popsat pro inspiraci? Áno, no tak môj typický deň už aktuálne vyzerá len tak, že ja si kontrolujem VPS-ky, ktorý mám niekoľko desiatok. Hej. Čiže ono na každej VPS-ke Virtual Private Server, aby som to objasnil, kto nepoznal tú skratku, čiže je to vlastne prenajatý server. Čiže ja už iba kontrolujem tie jednotlivé stratégie, kde čo ako beží na jednej VPS-ke, mám po väčšine 5 až 10 metatraderov pustených, aktuálne myslím, že mám 12 VPS-ek, alebo tak nejak. Niekedy ich viac, niekedy menej, niekedy presúvam niektoré veci a tak ďalej. Čiže ja už sa skôr bavím alebo hrajkam sa s nejakými takými technickými záležitosťami a zistujem skôr už len taký ten technický stav veci. Mňa napríklad už nejako veľmi netrápi ten trading samotný. Hej? Ja už len zistujem, beží tento metáč, beží. Áno, beží tam tá stratégia, nestalo sa niečo, veľakrát sa stane, že aj metáč vám zamrzne, príde nová verzia, treba to aktualizovať. Čiže ja už som len úplný, že aj ťak, ktorý sa hrá so správou tých VPS-iek. A všetky tie stratégie, ktoré bežia, tak oni majú jasne nastavené pravidlá, hej? Lebo všade mi bežia aj Ačka. Iba niektoré stratégie, napríklad na rope, ja možno raz, dvakrát do mesiaca do nich musím zasiahnuť a to len úplne primitívnym spôsobom, že to Ačko vypnem, hej, následne ja zapnem, kedy ja potrebujem, keď sa ja rozhodnem, ale nič špeciálne iné ja nerobím, hej. Ja nie som už ručný trader, začínal som s tým, ale aktuálne som už len čisto algo trader. Jo, takže to máš čiste teď automatizovaný všechno. Presne tak, všetko je automatizované. S tým, že zasahuje sa do toho úplne minimálne, všade sú nastavené nejaké capital guardy, čiže všetko beží v podstate viac menej bezo mňa a ja už iba kontrolujem technickú stránku veci. Jak dlouho to trvalo, než si dokázal ten systém vyvinout? Opravdu to bereš od začátku, od tvýho jako počátku tradingu, těch prvních pokusů až jako do dnešní přítomnosti, těch třeba 6 let nebo kolik to bylo? Uh-huh. No tak vývoj tých prvých stratégií mi trval priemere asi 6 až 12 mesiacov, či do toho roka aj s nejakým testovaním, či už backtestovaním, alebo nejaké forward testy, tam aj samozrejme boli na demo účtoch, potom aj na reálnych účtoch a následne vlastne väčšina z týchto stratégií beží ako nejaká stratégia, ktorá sa dá kopírovať, napríklad aj u toho Purple Trading, aj u iných brokerov. Čiže tých 6 až 12 mesiacov, hej, trvá vytvoriť nejakú stratégiu, ktorá môže konzistentne ísť dlhodobo. Jak se algo trading teda liší od toho klasického tradingu, co vidíme v médiích, jak jsme ho popisovali? No tak líši sa asi tak, keďže je to algotrading, je to ovládané nejakým robotom, čiže niečím nakódovaným, niečím naprogramovaným a vy de facto do toho nemusíte zasahovať. Hej, ono tých robotov samozrejme existujú kvanta, sú rozličné roboty, ale ako som už spomínal v úvode, hej, tohto nášho podcastu, tak drtivá väčšina z nich, tých verejných, samozrejme, že sú odpad, hej. Väčšinou sú to také nejaké kvázi produkty, ktoré slúžia len na obohatenie toho tvorcu, ale vám po väčšine naozaj teda ten zisk neprinesú, alebo keď tak len veľmi krátkodobo a následne prichádzajú teda zlé veci. Takže treba si na to naozaj dávať hodne veľký pozor.
Pojďme klidně víc do těch podvodných praktik. Jak vlastně si říkal, že máš celkem přehled, že v úvodu, jak jsme se bavili, tak jaký vlastně podvodné praktiky nejvíc vnímáš, na který si musí dát obchodníci pozor, co se tak nejvíc děje třeba na těch sociálních sítích a tak? No ono je to strašne veľa. Asi sa nedá v rámci jedného podcastu takéhoto krátkeho o tom všetkom ani porozprávať do detailov. Ale za také úplne najväčšie riziko, ktoré tu aktuálne vidím za posledný rok a možno už asi aj dlhšie, možno 2 roky, a hlavne u nás, teda česká a slovenská scéna, tak to sú rozličné edukačné alebo kvázi edukačné platformy, ktoré sa teda hrajú na to, že my vlastne trading naučíme. Hej, za nejaký mesačný poplatok, ktorý je relatívne akože nízky, povedzme $100-200 alebo niečo medzi tým, ktorý si budete akože platiť každý mesiac, tak oni vás to budú učiť. Hej, ale nerozumiem, prečo by vás mal niekto niečo učiť, keď sám vám neukáže najskôr výsledky. Hej. Ako toto spomínam asi v každom podcaste a neustále na to každý upozorňujem, že ak ma má niekto niečo naučiť, tak najskôr sám ten človek musel predsa niečo v tom obore dokázať. Hej. Musí mať nejaký výsledok. Ja neviem, ak idete študovať niekde na stavebnú fakultu alebo idete študovať medicínu, tak vás predsa učí lekár, chirurg, ktorý má za sebou možno tisícky operácií a naozaj to vie robiť. Hej, a je to preukázateľné. Čiže v každom obore ten učiteľ by mal byť v podstate aspoň pre mňa špička v danom obore a taký človek vás dokáže niečo naučiť. Hej. Tu na týchto vôdzovkách nejakí šmedi sa len tvária, že vás to naučíme, ale keď o nich pýtate výsledky, tak vám žiadne neukážu. Prípadne niektorí tí sofistikovanejší vám aj ukážu, ale pozor, to nie sú verifikované výsledky. Hej, treba si dávať na ten forexový svet veľký pozor, lebo je tam hodne veľa mačiek vo vreci. To znamená, že keď vám aj niekto niečo ukáže, samozrejme ten začiatočník retail, on ani nemôže vedieť, nejaké výpisy z mobilu, ako mi to krásne vyšlo, zadal som tam 20 obchodov na zlato, všetko v pluse, nádhera. Hneď ste ohúrení, hej, tými výsledkami. Ale málo kto si to začne preverovať. Je to naozaj tak, je to pravda, odkiaľ je ten výsledok, u akého brokera, je to na nejakej verifikačnej platforme typu MyFixBook, FXBook a tak ďalej. Čiže kto sa chce začať vzdelávať, tak mal by začať asi najskôr úplne sám. Ja si myslím, že tých edukačných materiálov po internete je ohromné množstvo. Hej, ja viem, že je veľmi asi ťažké niekde začať, lebo práve preto, že je to tak strašne veľa, tak ten začiatok. A práve toto ale tí šmejdi zneužívajú, hej, že tí chudáci, tie rybičky vo vode, ktoré tam plávajú a nevedia, kde sa pohnúť, ktorým smerom doľava, doprava, hore, dole, lebo tam je také video na YouTube, tam je hen taká knižka, tam je hen taký nejaký e-book o niečom, hej, o tradingu a teraz neviem, kde začať. Tak oni to presne zneužívajú, hej, že vás akože potiahnu k sebe, že my ti to všetko ukážeme za nejaký poplatok. No. Ale čo viem, tak po väčšine to naozaj tiež končí zle. Hej, že akože tí ľudia sa možno aj naučia nejaké začiatky, ale nenaučia sa ziskovo tradovať. Hej, podľa mňa to nie je možné cez takýchto kvázi edukátorov v úvodzovkách. Takže vlastně taková ta ideální cesta nebo taková ta aplikace, služba, která by měla být verifikovaná, si zmiňoval MyFixBook? Áno, za mňa asi najlepší verifikačný server pre traderov celosvetový je myfxbook.com, kde v podstate si každý trader môže vytvárať svoj verifikovaný track record, čiže svoje výsledky. U tých typických brokerov, ktorých my tu používame v týchto lokalitách, by nemal byť žiadny problém, ale existujú brokery, ktorí dokážu ešte aj ten MyFixBook ohnúť dokonca. Ale keď tam vidíme nejaký seriózny brokerov, čo je možno otázka zasa, aj o tom sa môžeme pobaviť, kto je seriózny broker, kto nie je seriózny broker, tak by som tomu MyFXBook naozaj akože dôveroval. Hej, a považujem ten track record, ktorý tam je zverejnený a je teda u nejakého seriózneho brokera za dostatočne dôveryhodný na to, aby som veril slovám toho daného tradera alebo toho človeka, ktorý ma chce presvedčiť, že traduje aj teda ziskový. Jo, klidně udělíme odbočku k tomu serióznosti nebo neserióznosti brokera, protože se bavíme i o vzdělávání a kolikrát i brokři vlastně provádějí vzdělávání, že, svých klientů, tak když vezmeš teda serióznost plus ještě to vzdělávání klientů nějak dohromady, tak kde to dává smysl, kde ne? No, to je zasa veľmi komplikovaná otázka, keď už sme tiež pri tom.
lebo serióznych brokerov samozrejme je tiež veľmi, veľmi málo. Vzdělávejte se s Propel Trading. E-booky, webináři Propel Trading jsou zcela zdarma a pokrývají širokou škálu témat od absolutních základů až po specifické obchodní strategie vyvinuté pro určitý typ instrumentu a obchodní styl. Ono aktuálne vo svete existuje niekoľko tisícok brokerov. Posledné informácie, čo som mal, hovorili, že je okolo 6-7 tisíc. A z toho ja osobne by som serióznych narátal asi na prstu 2 rúk. Hej. Čiže a zasa pre toho začiatočníka nebude nikdy jednoduché zistiť, kto je seriózny a kto nie je seriózny broker. Hej, lebo s ním nemá žiadnu skúsenosť. Lebo tí brokery môžu využívať rozličné technické záležitosti k tomu, aby sa oni obohatili na váš úkor. Hej, a zasa sme pri tých technických rizikách, ktoré tam môžeme opäť vložiť práve do tejto témy. No a do toho sa ešte samozrejme brokery, samozrejme to je taká typická poučka, že sa delia na market makerov, na STPčkovi, ECNkovi a tak ďalej, ale to asi preberať nemusíme, to je úplne zbytočné, to vás naučia zrovna tí šmejti, keď budete chcieť. Ja si myslím, že tých verejných informácií je dostatok na to, každý, kto sa troška hlbšie ponorí do toho štúdia, tak zistí, kto je aký typ brokera, ktorý čo robí. A existuje dokonca ešte autorita, ktorá v podstate tých brokerov tiež dokáže hodnotiť. Ale mi teraz zrovna vypadol názov. Tibor odkazuje na instituci Forex Peace Army. To je online komunita, která je zaměřená na forexové obchodování, která poskytuje recenze brokerů, analýzy trhů a taky vzdělávací materiály pro obchodníky. Tahle platforma taky pomáhá odhalovat podvody a řešit spory mezi obchodníky a brokery. Hej, čiže aj cez tento server sa dajú vlastne pozrieť hodnotenia tých daných brokerov, čo robia, ako sú regulovaní. Samozrejme treba pozrieť na toho regulátora, lebo existuje veľmi veľa brokerov, ktorí sú po rozličných ostrovoch typu Vanuatu, Marshallové ostrovy, Kajmanské ostrovy, čiže na opačnom konci sveta, kde síce nejaký regulátor existuje, ale keby sa niečo stalo, ten broker by zmizol z tohto sveta onlineového, tak máte aj tak veľký problém. Hej, lebo to, že je regulované niekde v Austrálii, tak neviem, ako vám to pomôže, lebo vy sa budete musieť s ním súdiť, pravdepodobne niekde do Sydney alebo kde. A predpokladám, že nikto tam nenaleje tak veľa peňazí, aby sa mu to naozaj uplatilo. Hej, ísť do týchto krajín a zháňať tam tú entitu a nebude sa s nimi súdiť. Hej, oni to majú všetci veľmi dobre vymyslené. No a ty jsi slyšel nějaký konkrétní příběhy lidí, co ti vyprávěli, jak třeba takhle nalili prachy někam do zahraničního jako brokera, úplně jako mimo, právě jak říkal, nějaký ty speciální ostrovy a takhle a nedostali už to zpátky? Áno. Jednalo sa práve o brokerov, ktorí fungovali a stále ešte aj fungujú, dokonca niektorí, alebo teda len zmenili povedzme názov svoje meno, na týchto tichomorských ostrovoch rozličných typu Vanuatu, Marshallové ostrovy, austrálski brokery, potom nejaké karibské ostrovy. Čiže na toto si treba dávať naozaj obrovský pozor. Keďže my sme tu v Európskej únii, tak prvé, čo ma zaujíma, je tá regulácia toho brokera, či je európska. Hej, my tu máme v podstate európskeho regulátora CAISE, ktorý sedlí na Cypre, čiže je dôležité, keď u toho brokera idem obchodovať, aspoň teda pre začiatočníka, toho brokera nepoznám, aby ten broker mal túto reguláciu. Hej. Sú samozrejme aj brokery nejaký iný, ale to už je potom skôr pre takých nejakých pokročilých až profesionálnych traderov. Hej, sú potom, ja neviem, brokery vo Švajčiarsku s vlastnou švajčiarskou reguláciou, alebo niektorí, ktorí majú teda aj mimo EU reguláciu a sú dobrí, ale naozaj je to možno jeden alebo dvaja, takže a nemá zmysel ich ani spomínať, lebo nie je to pre bežného začiatočníka a tradera. Pojďme se ještě vrátit k těm fejkovým edukátorům, jak jsme si udělali teď tu odbočku. Tak máš třeba, nebo víš, jaký jsou třeba nejčastější takový ty agresivní typy kampaní, kde když vlastně vidíš nějakou jako zvláštní typ reklamy kampaně, že už si jako zdvihneš prstíček a tady něco asi špatně? No tak ono teraz tých edukátorov a rozličných navolávačov je ohromné množstvo. Oni vzhľadom k tomu, že každý chce predať svoj produkt, tak jasné, že ten marketing musí mať čoraz agresívnejší, lebo jeden chce prebiť druhého. A jediné, čo vo finančnom svete vždycky pomáhalo, je naozaj ten agresívny marketing, čiže ukazovanie toho nejakého bohatstva, ktoré je de facto akože nadobudnuté práve či už z toho tradingu, alebo z nejakých finančných operácií, z toho finančného sveta. Všetko, čo je ale už naozaj príliš agresívne, čiže keď už naozaj niekto ukazuje, že som len v Dubaji, som len na pláži,
mám krásny život, nič nerobím, len sa od rána do večera válam, ráno o 9 si zadám jeden obchod, ten by vyniesť a každý deň mi to ide, ani jednu stratu nemám, tak akože to je obrovský red flag. To je úplne, že skrátka určite zavádzajúce nejaké klamstvo a má to úplne, že strašne ďaleko od tej reality. Hej. Jasné, že na tom tradingu, a to je dôležité spomenúť, sa zarobiť dá, ale zasa už len keď spomenieme štatistiky brokerov, ktorí majú povinnosť zverejňovať percento úspešných a neúspešných traderov, viete si to všetci pozrieť u každého brokera, že je to úplne malinké percento. Hej, ako typicky z dlhodobého, a hlavne z dlhodobého hľadiska, je to možno do 5% traderov, ktorí z toho dokážu nejak vytvárať zisky a fungovať. Potom všetci títo, ktorí sa ukazujú na sociálnych sieťach, tak po väčšine, poprvé, väčšina z nich ani netraduje. Ja osobne si to myslím, to je môj osobný názor, že oni ani netradujú, ale majú k tomu rozličné podružné aktivity, typu vzdelávacie kurzy, taký kurz, makový, jahodový, kakaový. Do toho predávam ešte signály, do toho robím ešte copy trading, do toho mám affiliate, lebo volám ťa sem, volám ťa tam, volám ťa do tejto firmy, volám ťa k tomuto brokerovi a keď ťa tam zavolám a ty ideš pod novým AFI kódikom, tak jasné, že ja z toho niečo mám. Takže oni samozrejme si zarábajú veľmi slušné peniaze ešte z týchto podružných činností. Hej, ako ja nehovorím, že je to zlé, ako keď som šikovný, viem si to marketingu robiť a viem si dotiahnuť zákazníkov, tak áno, je to všetko legálne a je to fajn, je to šikovnosť toho človeka. Ale upozorňujem na to, že vy ako jeho klient, tak po väčšine vy z toho nebudete mať žiadnu pridanú hodnotu a nenaučí vás to ziskovému tradingu. Hej? A zase toto je môj osobný názor, lebo už som tých prípadov videl veľa. A sám sa napríklad čudujem, lebo mám taký nejaký približný prehľad, že koľko ľudí už bolo kde u koho vyškolených. A čudujem sa, keď už teda tisíce ľudí v Čechách a na Slovensku prešlo tými kurzami. Tak kde sú všetci tí ziskoví tradery z tých vyškolených ľudí? Ako prosím vás, kde ste? Ozvíte sa nám, že... Alebo pošlite mi niekto MyVixBook, ja od každého pýtam verifikovaný track record a takmer nikto mi nie je ochotný ho poskytnúť a ja stále nerozumiem, že prečo, lebo ja ho mám verejný a každému ho dám okamžite. Ale keď sa ja niekoho spýtam aj toho školiteľa, ukáž mi verifikovaný track record, tak hele, ja to neukazujú, alebo hele, mne je to na nic, že jo, ja som takový level, že skrátka ja to nemám. A každý sebavedomo to hrá, že ja som niekde vysoko a ja to už nepotrebujem, ale ja si myslím, že jediná známka, na základe čoho môžem hodnotiť toho tradera, je práve ten track record. Nič iné ma už aktuálne ani nezaujíma, len verifikovaný track record. A toto odporúčam aj všetkým začiatočníkom. Okamžite, ako sa k niekomu dostanete a on vás chce niečo naučiť, tak si pýtajte tento verifikovaný track record a žiadajte o výsledky, aby ste videli, ako je daný človek, ten váš budúci mentor a školiteľ, ziskový a ako naozaj mu ten trading krásne ide, keď sa tým už tak chválí. Tohle je super způsob, jak vlastně oddělit to zrno od plev, jak se říká. Co ještě bys doporučil začátečníků, krom tady vlastně tohoto zjištění, co třeba může vlastně pomoct těm, kteří se zajímají o trading, nevědí co a jak vlastně identifikovat, jak se vyhnout vlastně těm podvodům? No tak teraz sme si asi povedali dosť veľa o tých edukátoroch a celé som to dal troška viac do hĺbky, že akým spôsobom v podstate reagovať na tie ponuky, hej, že pýta ten track record, zaujímať sa o to, že keď už teda ideš učiť, ukáž mi nejaké výsledky, ak si už niekoho odučil, tak chcem spoznať tých ľudí, ktorých si to naučil, chcem od nich nejaké recenzie, lebo aktuálne už aj tie recenzie nenájdete, lebo všetko je realizované cez Instagram, kde recenzie nenájdete, čiže vybehne na vás nejaká reklama a vy o tom neviete nič. A samozrejme, že tí marketéri tu teraz aktuálne vedia krásne zacieliť na také tie naše ľudské nízke pudy, čiže hlavne na tú chamtivosť. Keď vám naservírujeme na zlatom podnose tie 500 eurovky, že si ich nesiem a mám ich z tradingu, tak samozrejme, že vám už začne pracovať mozog, že no tak to je krása, tak ten človek, tak ja musím chodiť do roboty, že od 9. do 5. sem tam musím potiahnuť sobotu, nedelu a tu na niekto sem tam je na Bali a podáva si tam, skrátka cez nejaký mobil si tam raz za čas niečo zadá, tak ako ja chcem, ako jasné, všetci chceme. Ale zasa troška logické uvažovania, keby sme začali uvažovať troška ďalej, že keby sme všetci boli asi ziskoví, alebo teda keby len nadpolovičná, 51% ľudí bolo ziskových, tak ako v podstate, kde by sa tie peniaze brali? Hej, my by sme stále od brokerov brali zisky.
kde by ten broker akože bral tie peniaze reálne, ktoré by mal vyplácať tej nadpolovičnej väčšine ľudí, hej. Niekto, a to je zase takéto staré známe klíše, že na burze, na trhu, vo Forexe musí niekto prerobiť, aby ten druhý zarobil. Hej. Že je tu len presun peňazí. Tie peniaze sa niekde u brokerov netlačia a nikto vám ich nedáva len tak. To je jedna vec a ďalšia vec, že aj tí brokery samotní sú firmy a základným cieľom každej firmy je vytvárať zisk. Takže ten broker tu nie je od toho, aby vám servíroval zisky a bol z toho šťastný. To tak vôbec nie je. Za předpokladu vlastně, když obchoduješ s market maker brokem, že jo, jestli to chápu správně. No, to je tiež otázka. Na dlho. Hej, lebo aj niektorí STPčkoví ECN-koví brokery sa síce tvária, že to púšťajú, ale sú isté indície, že púšťajú len nejakú časť. Hej, to ešte závisí od toho, že pri akej páke, hej, lebo nikto si nedovolí pri vysokej páke, povedzme 1:500, aj keď sa tvári, že je STPčko, to púšťať s touto pákou niekde do reálneho trhu. Hej. Čiže aj brokery používajú niektoré svoje interné ťahy, hej, majú nejaké svoje vlastné knowledge, ktoré používajú a nejak selektujú tých traderov, do nie, čo ideme púšťať, čo neideme púšťať. Hej, ale to zase to je iná téma, to je ich biznis model. Ono skrátke povedané, broker je firma ako každá iná a vznikla za účelom tiež zisku. Tento podcast můžeš poslouchat díky Fintokay, české evaluační prop firmě, která mění obchodníky na skutečné tradingové talenty. Objev v sobě potenciál pro trading a získej možnost stát se full-time obchodníkem díky Fintokay. Když bychom teďkom se podívali na tvůj trading, tak my jsme nakousli vlastně to, že teďkom víceméně už se jenom staráš o chod VPSek a vlastně sleduješ to a vlastně spravuješ. Tak ale celkově, když bys měl popsat tu svoji strategii nebo ten svůj vlastně přístup, jak vlastně přemýšlíš vůbec nad těma trhama, jak bys to stručně popsal? Že vím, že o tom bychom sa mohli baviť až do zítra. Hej, no tak ono, ja sa snažím používať v podstate nejaké veľmi primitívne štatisticko-matematické modely. Hej, čiže sú v tom zahrnuté rozličné globálne, lokálne a globálne extrémy, hej, v podstate aj matematické pojmy, čiže asi takto veľmi jednoducho zhrnuté. Ja sa snažím využívať potenciál tej matematiky. Hej, k tomu, aby... A tým nechcem povedať, že mám nejaké holy graily, to vôbec nie. Ja mám tiež všade nastavené capital guardy. Hej, takže je to nejakým spôsobom vyrátané, je to nejak backtestované, je to dokonca aj sforwardované aktuálne, keďže je tam ten niekoľkoročný track record, to ale neznamená, že v budúcnosti nepríde capital guard. Ja dokonca s tým capital guardom vždycky rátam. Hej, čiže ja mám ešte aj toto v rámci risk a money managementu nejakým spôsobom prerátané, mám nejaké vlastné výpočty, kedy by sa mal stať, prípadne koľkokrát za koľko rokov, za x rokov sa toľkokrát stane capital guard. Hej, a z nejakého dlhodobého hľadiska mi to vychádza, že keď sa stane ten capital guard aj raz za 5 rokov, tak stále sa tam bude tvoriť zisk. Hej, bude to spôsobom nejakých schodíkov, že raz to padne, potom to znova. Niečo podobné, ako keď investujete do akcií. Hej, lebo nie je možné, aby ste vy v podstate bol do nekonečna len ziskový a nemal by ste nikdy žiadnu stratu. Hej. Jediné, čo je v tradingu najdôležitejšie, ale to sa bohužiaľ musí každý naučiť na svojej vlastnej koži, je nespaliť účet do nuly. Vždycky je nutné sa zmieriť s nejakou stratu, ktorú treba mať vopred definovanú. Čiže keď mám agresívnu stratégiu, môžem si dovoliť nejakú väčšiu stratu. Keď mám menej agresívnu, samozrejme, nechcem to doháňať potom 10 rokov, keď mi to robí len percento mesačne, tak si musím dať capital guard na nižšiu hodnotu, minus 10, minus 15%. Všetko je to len o nejakom jednoduchom rátaní a jednoduchej matematike. V podstate aj samotný trading je de facto len ako keby matematika. Hej, poznáme tam aj matematické pojmy, Fibonacci sa používa, sú ročné stratégie, hej, ktoré sú spojené s Fibonacci retracementom, rozličné matematické úrovne a tak ďalej. Takže samozrejme aj vo svete existujú algotradery, ktorí na základe tej matematiky mali dlhodobé výsledky, hej, hlavne teda v USA. Takže dá sa povedať, že jedine tieto pravdepodobnostno-štatistické modely u mňa fungujú. Hej, tým zasa nechcem povedať, že nefungujú iné modely. Sú ročné stratégie, ktoré som videl, ale väčšinou zahraničných traderov, ktoré sú založené povedzme na nejakom volume profile, na momentum a ďalšie veci. A hej, tradujú sa news, kde sa vlastne využíva to momentum a dá sa aj na tomto krásne zarábať cez nejaký scalping, hej, a podobné veci. Ale špeciálne teda u mňa sú to práve tie pravdepodobnostné analýzy a
Jo, on ten matematicko-statistický model, který jsi zmiňoval, tak to je strašně zajímavý přístup, protože s drtivou většinou traderům, se kterým se bavím, tak to je většinou, hele, koukám se na fundamenty, řeším, co se děje ve zprávách, to asi taky děláš pravděpodobně, a potom prostě tam mám nějaký indikátory v tom grafu, nebo si něco zakreslím a podle toho obchoduju a podle toho se odrážím. Ale ty tam máš trošičku něco, ale navíc mě připadá, jestli bys to mohl nazdílet, jak na to nahlížíš. No ja tam hlavne nemám nic z toho, čo si teraz povedal. To znamená, že ja nepoužívam žiadne indikátory, oscilátory, ani absolútne nič z tohoto, lebo... Čistý graf. Áno, a čistý nejaký pravdepodobnostný model. To znamená, že aj keď je to možno taký nejaký protichodný názor, lebo hovorí sa, že to, čo sa už na burze stalo, tak nie je dobre z toho vychádzať. Hej, ale nejaké backtesty je nutné robiť a všímať si, aké boli na tých inštrumentov už globálne extrémy. A vy keď teraz rátate, že v budúcnosti sa ten globálny extrém stane ešte povedzme ale krát 2, krát 3, že bude ešte mnohonásobne vyšší a započítate do svojich stratégií aj túto eventualitu budúcu, tak podľa mňa až vtedy môžete byť pripravení na to, čo sa môže stať a môžete začať naozaj ziskovo tradovať. Hej. Nejaké indikátory, tie sú v podstate, tie len určujú to, čo sa stalo včera, predčerom, pred mesiacom, pred 2, ale nepovedia vám, čo sa stane za minútu, za 2, za 5. Hej. Fundamenty, samozrejme, to je taká širšia otázka, lebo jasné, že existujú veľmi aj dôležité news, alebo dôležité niekedy nečakané správy vo svete, ktoré môžu samozrejme ovplyvniť daný inštrument. To sú ale práve situácie, kedy ja do tých mojich stratégií ešte zasiahnem ručne. Hej, že keď viem, že sa niečo stalo, tak tedy napríklad toho robota vypnem, hej, na nejakú dobu, deň, 2. Dokonca, keď viem, že sa má niečo stať, hej, že bude nejaké, ja neviem, vystúpenie. Hej, ja najviac obchodujem aktuálne ropu, čiže sledujem vlastne, čo sa deje v USA, aké sú zásoby ropy. Ono každý týždeň vlastne máme vyhlásenia o stave zásob ropy. Sledujem, kedy sú meetingy OPECu, hej, tie sú veľmi dôležité, keď niekedy sa teda oni odohrávajú cez víkend, hej, po večer, nedelu. Veľakrát sa tam stane, že oni si tam niečo povedia, sú to inside informácie. Ďalší týždeň tá ropa začne sa niekde prudko hýbať dole alebo hore. Čiže ja toto sledujem a iba vtedy zasiahneme. Ale špeciálne pre tú ropu tých fundamentov zasa nie až tak veľa. To je špecifický inštrument, to nie je Forex, nie je to menový pár, ktorý nie je závislý na makroekonomických dátach, alebo nie je tak silne závislý. Ani napríklad na vývoji dolára, aj keď teda je tam nejaká previazanosť, nejaká korelácia, ale viac ho ovplyvňujú, tú ropu viac ovplyvňujú nejaké nečakané udalosti vo svete, vojna, samozrejme, keď zanikne niekde, vojenské operácie veľké, čiže nie sú to tie makroekonomické udalosti. Takže vlastně technická analýza nic, když to shrnu, ta fundamentální, jenom když se něco děje, tak jenom vlastně občasný zásah, když přijde něco teda zásadního. A když bys teda měl trošku popsat, samozřejmě nemusíš jako prozrazovat, co je know-how, jo, ale jako vlastně popsat ten svůj matematicko-statistický model, jestli třeba, jak to prakticky vlastně jakoby děláš, jestli si něco třeba v Excelu vypočítáváš, nebo díváš se jako na cenu, volatilitu, vlastně co tě jako zajímá teda za ty údaje z toho trhu, který ti trh nabízí. No, mňa zaujíma asi len jediné a tomu potrebujem prispôsobovať vlastne toho robota, ktorého používam, vlastného. A to je, aký má ten daný inštrument, ktorý obchodujem, čiže napríklad aj tá ropa, ale aj ostatné, aký má range. Hej, za posledné nejaké obdobia je viac. Čiže v akých rangeoch sa hýbe, lebo môžete si všimnúť, že aj forexové páry, menové páry sa v nejakých časových úsekoch rozličné, alebo majú rozličnú volatilitu. Hej, sú pre mňa v rozličných rangeoch. Hej, čiže každý deň je nejaký pohyb. Ja neviem, teraz poviem iba príklad, že euro USD posledný týždeň má pohyby hore dole 20-30 pipov. Toto sa ale priebežne mení. Hej, to znamená, že to platí teraz. Keby sme tu znova si sadli takto rok, tak môžem povedať, že tento týždeň euro USD sa správa úplne inak, je o mnoho volatilnejšie. A to, čo robilo pred rokom, teraz nerobí, lebo aktuálne denné pohyby sú 50 pipov hore-dole. Hej? Ale spriemerované, hej? Neplatí to každý deň. Lebo to je samozrejme všetko len čistá pravdepodobnosť. Je to ale nejaké range tam platia. Hej? Čo to znamená? Napríklad na rope.
Keď si všimnete rok 2022, kedy vlastne nám začal konflikt na Ukrajine s Ruskom, tak bola obrovská volatilita. Ten range bol neuveriteľný, neuveriteľne veľký. Že ropa tam robila obrovské sviečky na hociaký timeframe, keď si to pozriete od 1 minútovky až po dňový graf, tak tie sviečky boli neskutočné. Hýbalo sa to v rangeoch, že denne to vedelo robiť $10 hore dole. Aktuálne, keď máme kľudnejší rok, nič závažné sa nedieje, tak ten range je o mnoho menší. To znamená, že denné pohyby sú povedzme $2-3 hore dole, plus minus. Takže toto ja jediné potrebujem sledovať, aby som vedel jemňučko upraviť tú stratégiu. Jemno len preto, lebo ja musím rátať s tým, že príde deň, hodina, minúta, kedy sa opäť niečo vo svete môže stať, o čom ja nemôžem aktuálne vedieť, lebo ja nemám celú zemeguľu v hlave, to nemá nikto z nás. A stane sa znova nejaký globálny extrém. Čiže ja s tým globálnym extrémom musím neustále pracovať, že príde teraz. V zápäti. Toto je tam tiež tomu implementované v tých mojich strategiách. A když to hraničíme teda i časově, tu volatilitu, tak tebe zajímá hlavně, jaký je tradingový přístup? Swingový spíš, že držíš několik dní ty pozice? Ano. Takže třeba D1 timeframey koukáš, nebo jak to máš s timeframama? No ja pozerám všetky timeframey, lebo práve ale áno, zaujímajú ma v poväčšine tie veľké, ako jednominútový ma nejako veľmi nezaujíma, aspoň niekým sa teda nedieje niečo naozaj veľmi veľké vo svete, že začne tam tá volatilita prudko stúpať, Lebo jasné, že keď je ten range veľký, tak to je jedno, či sa pozeráte na tie sviečky, minútovky, 15 minútovka, hodinovka, štvorky, oni už budú zrazu všetky veľké, keď sa tá volatilita natiahne. Čiže vtedy sa ako keby zmení správanie toho inštrumentu. A toto všetko v tých mojich strategiách je zarátané. A za jak vlastně dlouhý období sleduješ teda to rozpětí? Máš třeba, že poslední měsíc, 2 měsíce, půl roku? No takto, sleduje sa to, ono existujú nejaké také špecifické časové body, ktoré som si ako keby odsledoval sám. A tými časovými bodmi sú začiatok mesiaca každého a začiatok každého kvartálu, každého štvrť roka. Keď sa si pozeráte dennodenne na tie grafy, tak pomaličky sa začnete všímať nejaké také, že niečo sa opakuje. Takisto ako sa opakujú tie paterny, oni naozaj sa opakujú. Čiže aj tá technická analýza v istom zmysle platí, len s tým, že sa tie paterny nejakým spôsobom oni sa opakujú, ale tie sviečky sa naťahujú, raz sú malé, raz sú veľké. A nakoniec tam máte nejaké tie ramená, hlavu a tak ďalej, lenže raz je to maličké, raz je to veľké a preto to tým bežným ručným traderom nevychádza. Lebo oni sú zvyknutí, ale však pred mesiacom tam vzniklo takéto malé rameno a potom bola takéto veľká hlava. Ja som to rezol a všetko mi vyšlo. A teraz je tu úplne nejaké zvláštne. Vždycky, ten pattern, on síce je akože rovnaký, ale v podstate je iný, lebo na veľkosti tých sviečok a potom rozlišných tých breakoutov a tak ďalej, to vždycky vypálí troška inak. To je vlastne kvôli tomu, že tá burza je zložená z obrovského množstva predávajúcich a nakupujúcich, čiže ono to nikdy nebude dokonalé, je tam úplná totálna nedokonalosť. Alebo keď to mám ešte možno jednoduchšie povedať, je tam niečo, sú tam niečo ako pravidlá v chaose. Sú tam isté pravidla, ale zároveň je tam dokonalý chaos. No jak s tím právě pracovat v 3 algoritmech mě napadá, víš, jak jako naprogramovat na chaos něco, co vlastně dává z dlouhodobého hlediska smysl? No to jedine, ako som povedal, cez tie globálne extrémy. Globálne extrémy s tým, že do budúcna treba rátať, že oni prídu znova a budú prekonané. Takže oni budú prekonané z toho hľadiska, že na tú burzu sa zostáva čoraz viac peňazí a čoraz viac akože tých investorov, tých ľudí, ktorí tam naozaj reálne tradujú. Aj keď teda tí menší, tí malí nedokážu samozrejme tým trhom nejako až tak veľmi radikálne pohnúť, ale prichádzajú tam aj tí menší, nejaké menšie fondíky a tak ďalej, čo tam majú nejaké peniažky a je tam čoraz viacej účastníkov. Vy keď si pozriete nejaké staršie grafy, ja neviem, povedzme spred 20 rokov, EURUSD spred 25 rokov, tak zistíte, že tam tie paterny boli ako keby tak krásne vykreslené, že tam ten veľký chaos neexistoval. Tam naozaj kto vtedy tradoval, tak bolo to ako keby kvázi jednoduchšie. Tam sa tie paterny pekne opakovali, neboli tam nejaké obrovské globálne extrémy. Časom, ako na ten trh, ako sa nám hlavne otvoril online svet, prišli brokery a zapojili sa do toho milióny ľudí, ktorí tam nalievajú peniaze, tak tá volatilita sa začala zväčšovať. Vidie to potom asi od posledných 10 rokov,
A posledné roky je to úplne akože šialené. A do toho ešte, keď nám príde nejaký fundamenty, ten ukrajinsko-ruská vojna, tak tam sa diali šialenosti. COVID, hej, úplne nečakané, tam, čo sa dialo v roku 2020, tak každý asi vie, že to tam bolo úplne šialené, hej, gapy a tak ďalej. Takže s týmto všetkým treba rátať a ešte mať k tomu aj nejakú rezervu, že ono sa stane do budúcna ešte niečo horšie. Jo? Čiže toto nás môže zachrániť. Ale samozrejme aj nemuselo. Môže sa stať niečo tak extrémne zlé, že to zase nie je Capital Guard, bohužiaľ. Vlastne... Čiže to je taká tá posledná záchrana, ten Capital Guard. Keby sa stal globálny extrém krát 3, krát 4 a už to je mimo moje medze úplne. Říkám, jak tady to vlastně prakticky zahrnout do těch výpočtů, to, že se potenciálně může stát nějaký teda jako brutální výplach, tak jak ty s tím pracuješ v rámci s těma hypotézama v tom výpočtu? No zasa môžeš vychádzať len z nejakých historických dát, hej, čo sa stalo, aké globálne extrémy sa za posledných 20 rokov stali. Čiže to vidíme, to je to, čo poznáme a ty potrebuješ namodelovať vlastne tú stratégiu na niečo, čo nevieš, čo sa stane. Hej, čiže preto to, čo sa stalo, krát 2, krát 3, že sa stane ešte niečo dvojnásobne horšie, to znamená tie pohyby, hej, ja neviem, ropa počas covidu, hej. Tam sa samozrejme stala ale historická šialenosť, keď ropa nám išla až do záporných hodnôt na futures a brokery na CFD kontraktov nám vlastne vypínali všetky obchody, lebo metáč ani nie je pripravený na to, aby ropa bola v záporných hodnotách napríklad. Takže to bola úplná šialenosť, na to sa pripraviť samozrejme nedá. Vtedy by pravdepodobne bol nejaký typ Capital Guardu, lebo tak či tak by nás broker vypol aj v nejakom drawdowne. Čiže to bola nejaká šialenosť, ale boli tam nejaké historické poklesy, hej, veľké. Čiže vieš si prerátať, že o koľko dolárov to vtedy padlo. Rok 2009, kde bol asi najväčší pád, kde bola po roku 2008 finančná kríza, kde naozaj ropa išla do šialených hodnôt, zasa tam bolo nejakých 130-140 dolárov za barel. Následne celý rok 2009 to padalo šialeným tempom. Až to padlo, ak si dobre pamätám, na hodnotu okolo 40-50 dolárov za barel, hej, VTIčka. Rok 2018, rok 2014, keď sa našli veľké zásoby bridlicovej ropy v USA, čiže boli za tých posledných 20 rokov určite nejaké globálne extrémy, ktoré sa teda stali, ale treba rátať s tým, že takéto podobné veci, o ktorých ešte nevieme, sa stanú aj do budúcna. Čiže keď s tým rátaš, vieš si to prepočítať, že tam sa niečo takéto, plus si tam ešte nejakú rezervu, tak tá stratégia môže podľa mňa fungovať dlhodobo. A nepotrebuješ na to vedieť, robiť s technickou analýzou. Keď si vieš ešte ošetriť aj fundamenty, lebo niektoré fundamenty samozrejme, že sú zverejňované dopredu, čiže vieš sa na to pripraviť. Napríklad riziko si vieš ošetriť tak, že keď vieš, že za, ja neviem, budúci týždeň ide vystúpiť ruský prezident, ide povedať, ja neviem, alebo sú tam nejaké indície, že bude hovoriť možno o miery, o konci vojny, samozrejme, že bude to mať dopad na cenu ropy. Môžeš vypnúť obchodovanie, hej, v rámci toho, že chceš sa vyvarovať tomu riziku, čo sa môže stať. Aj takto som už niekoľkokrát zasiahol do toho môjho obchodovania, že keď sa niečo takéto malo stať, vedel som o tom, vypínam obchodovanie, počkam si na vývoj udalostí, keď je všetko OK, ideme opäť, hej, za pár dní. Jak bys třeba doporučil, jak pracovat nebo jak rozvíjet to pravděpodobnostní myšlení, nebo takový to, jak si právě zmínil, takový ten přístup myšlení v hypotézách, pravděpodobnostech, co se může stát? No tak tam je asi nutné mať nejaký matematický základ, hej? Čiže treba sa troška povenovať aj nejakej pravdepodobnosti štatistike a vychádzať z tohoto, ako tam asi viac ti neporadím. Takže úplne nejaké základy, hej, tej pravdepodobnosti si naštudovať, takisto štatistiky a hovorím, nie je tu žiadna jadrová fyzika, ja si myslím, že to zvládne asi každý priemerný človek. Netreba na to mať ani vyštudovanú matematiku, ani nič podobné, ale samozrejme je to troška možno nepríjemná činnosť pre tých, čo matematiku nemajú radi. Hej. No, jsme se bavili teď před natáčením ještě, že je dobrý na to využít třeba ChatGPT, že jo, napiš mi to jako 5letému dítěti, on to dokáže celkem asi jednoduše vysvětlit. Určite, no, ChatGPT má v tomto tiež veľký potenciál. Čiže dokáže vám to vychrliť ohromné množstvo informácií, dokáže vám to vytvoriť nejaké stratégie, vie si to načítať nejaké historické dáta od tých jednotlivých inštrumentov. Čiže určite môžete využívať aj takúto pomôcku, ako je umelá inteligencia, ale nespoliehal by som sa na ňu úplne 100%. Hej, o tom sme sa bavili ešte pred natáčaním, že ono to nevypluje niekedy na prvýkrát relevantné a správne výsledky. Takže treba sa pýtať do nekonečna, treba dokonca položiť otázku, nepomýlil si sa, naozaj máš pravdu, skús mi to ešte jedenkrát namodelovať, prípadne ešte raz nad tým porozmýšľať. Hej, ja ChatGPT využívam tiež,
Dokonca mi to pomáha vytvárať nejaké jednoduché časti kódu, ktoré ja si potom dotvorím, ale mám teda aj negatívne skúsenosti v tomto zmysle, hej, že veľakrát mi to odpovedalo skrátka úplný shit. Nebolo to vôbec pravdivé. No a samozrejme, keď sa potom dodatočne spýtam, myslíš to naozaj vážne? Tak odpoveď je áno, ospravedlňujem sa, predchádzajúca odpoveď nebola správna a už je to odpoveď úplne iná. No a do budoucna, jaký vidíš trend umělé inteligence i s ohledem vlastně na trading? Myslíš, že to bude se zlepšovat, budeš to využívat? Jaký s tím máš plány? No ja ako aj tak tam vidím potenciál asi skôr v tom tvorení kódu, hej, ale nevidím osobne potenciál na nejaké predikcie. Myslím si, že veľa ľudí, aj traderov sa spolieha na to, že ChatGPT alebo všeobecne umelá inteligencia. A dokonca samozrejme vznikajú že rozličné reklamy a marketéri ako keby kvázi zneužívajú v úvodzovkách to ChatGPT, že je to tak super, lebo je to umelá inteligencia, dokáže to na základe niečoho predikovať, čo sa na tých trhoch bude diať. Osobne si myslím, že to nie je pravda. Ani umelá inteligencia totiž to nemá vešteckú gulu a nevie ani ona, hej, čo sa bude diať, lebo to je nepredikovateľné. Hej, naozaj do toho vstupuje tak veľa faktorov, makroekonomických dát celého sveta, nepredvídateľných vecí, ktoré sa môžu stať v tomto svete, či už vojenských konfliktov, ja neviem, môže prísť niečo podobné ako COVID, môže prísť hocičo, čiže nejaký Black Swan, a to naozaj nedokáže predikovať ani umelá inteligencia, nech bude hociako múdra. Tak nie je to možné. Čiže keď sa aj toho ChatGPT spýtate niečo konkrétne, kam pôjde, ja neviem, GBP API, ono to síce niečo vypluje, ale veľmi všeobecne. Vy môžete pritvrdiť, hej, ja som to skúšal, takéto otázky, že na základe toho však vyzerá to tak a tak ono vám to vypluje, že no tak áno, však vyzerá to tak, že však ide to hore, tak asi to aj pôjde hore. Tak si zadáte nejaké bajko, však GPT mi krásne poradilo, že umelá inteligencia, no a šup, ja neviem, za pár hodín má predstavenie pán Pavel, ten zadrie nejakú chuťovku o nezamestnanosti alebo hocičo nejaké veľké makroekonomické dáta, bum, padne to a sme všetci vybavení. Takže určite neveriť ani ChatGPT, keď vám aj niečo bude svete tvrdiť, že pôjde to tam a tam, je to úplne nepredikovateľná udalosť. Nikto z nás, ani umelá inteligencia nevie, kde sa bude aký inštrument hýbať. Či to pôjde smerom long alebo smerom sell. Takže raději si vytvořit svůj vlastní systém, který vlastně budeš nějakým způsobem pořád opakující se způsobem využívat a vlastně pracovat asi s tou pravděpodobností, asi, že? Určite áno, no nám retailovým traderom asi nič iné ani nezostáva. Nemáme žiadne iné možnosti, hej. My nemáme žiadne inside informácie tak ďalej ako nejaké inštitúcie, nedokážeme robiť nejaké HFTčka, ako to robia banky, hej, alebo ako to robili nejaké fondy, ako to robil Jim Simons, hej, ktorý bol najlepší algotrader na svete, alebo teda jeho fond, ktorému sa darilo 40 rokov, lenže my sa nemôžeme, my malí retailoví tradery porovnávať, ktorí tu u CFD brokerov na paku obchodujeme s nejakými veľkými inštitúciami. Oni fungujú úplne iným spôsobom, hej. Aj toto sa inak veľakrát zneužíva v rozličných marketingových materiáloch a reklamách, že však fungujú na tom banky, zarába na tom taký fond, zarába na tom Jim Simon, zarába na tom neviem kto. Áno, ale že oni majú také možnosti, taký software, takú výpočtovú techniku, také informácie k dispozícii, ku ktorým sa akože bežne smrteľník nemá šancu dostať. Hej. No a keď sme ešte pri tom Jim Simons, áno, to bol jeden tiež z najgeniálnejších matematikov svojej doby, čiže on tiež fungoval na nejakých pravdepodobnostných modeloch a používal aj nejaké úplne, že v začiatku nejaké jednoduché pravdepodobnostné modely, neskôr to vyšperkoval, ale zároveň oni aj vzhľadom k tomu, že boli takí veľkí, tak mali prístup aj k nejakým informáciám. Samozrejme, že potom aj veľké banky, dokonca sú tam aj v USA nejaké prípady, že sa súdi Goldman Sachs za ovplyvňovanie ceny zlata a tak ďalej. To je strašne veľa, to sme tu naozaj asi zhnili do rána, keď sme sa mali baviť o tomto všetkom. Hej. Len som tým chcel povedať, že my malí traderi ani nemáme tak veľa možností ako tí veľkí. Čiže keď vám aj niekto povie, že áno, na tom Forexe zarábajú tí veľkí, tak poď si niečo uchmatnúť. Zasa je v tom veľká lož, je v tom veľa nepravdy, lebo tí veľkí majú úplne iné možnosti, aj čo sa týka kapitálu, dolievania toho kapitálu, riadenia toho rizika. Hej, to je úplne iný vesmír, ako tento retailový trading u nás malých.
Jo, pojďme teda ještě na to, jak jsme si slibovali to money management a tu psychologii, že jsme se dotkli tak okrajově. Tak konkrétní tvůj přístup k řízení rizik vypadá, jak máš třeba nějaký přesně jako risk na jeden obchod nebo na nějaký soubor instrumentů, jak nad tím přemýšlíš? No nie, ja už to mám celé v podstate vyrátané tak, že moje jediné riadenie rizika je skrz ten capital guard, ktorý mám nastavený. Čiže podľa agresivity každej stratégie mám capital guard aktuálne nastavené na minus 15, minus 30 a minus 50%. A už nič ďalšie ma nezaujíma, lebo som ako keby už aj psychicky zmierený s tým, že tá stratégia je vyrátaná cez tie moje matematické modely tak, že keď sa stane to zlé, čo sa môže stať to najhoršie, alebo teda ešte horšie, než ako môžem predpokladať, tak to najhoršie, čo nastane je capital guard. Minus 15, minus 30, minus 50. No a to je všetko. Hej. Nad ničím ďalším už nemusím v podstate rozmýšľať, nemusím sa trápiť. A podľa mňa do tohto bodu by ale mal dospieť časom každý trader, lebo vy čím viac budete špekulovať, čím viac budete špekulovať nad tým, že alebo každý deň to bude sa nejako upraviť, zmeniť, tak už prichádza tá nekonzistentnosť v tom rozmýšľaní. Čiže nájsť si nejaký súbor pravidiel, ktoré keď si raz nastavím, tak ich budem dodržiavať. To znamená, že keď som si raz nastavil na túto stratégiu, capital guard taký a taký, tak nebudem zajtra uvažovať, že ho zväčším alebo že ho zmenším. Nechám to tak, lebo viem, že takto by to malo dlhodobo fungovať. Hej? Až keby sa niečo v budúcnosti naozaj brutálne zmenilo, čo sa mne inak mimochodom zatiaľ nestalo, ale nie je to vylúčené do budúcna, tak bude musieť nejakým spôsobom opäť prerátavať tú stratégiu, že na základe tých rangeov, ktoré sa môžu extrémne rozšíriť, zvýšiť sa extrémne volatilita, tak bude musieť uvažovať nad tým, že možno to bude musieť nejako doupraviť. No vlastně u té volatility už jsme si dotkli taky, že jo, tak tam pracuješ i třeba s tím, že při růstu volatility snižuješ automatický objem, aby se pořád jakoby držel tý range, nebo jak nad tím přemýšlíš? Nie. Aha. To obchodovanie je založené na tom, že ako keby som stále obchodoval v tých úplne najväčších globálnych maximách. Tých historických. A plus ešte je tam zarátaná aj rezerva. Keby sa stalo ešte niečo horšie, ako boli tie historické globálne extrémy. Takže to máš dostatek prostoru pro to, aby ten trh opravdu jako sa mohl dýchat. Jo. Presne, aby to naozaj mohlo dýchať. Hej. Je tam aj nejaký priestor aj do toho capital guardu. Hovorím, až keby sa stali nejaké extrémne čakané veci, tak až v tom prípade je tá inštancia poslednej zachrany capital guard. Dovtedy naozaj nepotrebujem robiť nič, ani to nejako špeciálne neupravujem. Jedne teda počas fundamentu, ako som spomínal, sú nejaké metódy, spôsoby, či už zastavenie samotného tradingu, alebo len pozastavenie na nejakú dobu, vyčkávanie, na nejakú správnejšiu príležitosť, aby ten robot mohol začať pracovať až tedy, keď ja chcem. Lebo môže do toho človek vstupovať, ale naozaj extrémne minimálne a zasa musí to byť nejaký súbor pravidiel, ktoré je nutné dodržiavať. Že iba v takomto prípade, keď sa stane toto a toto, tak môžem zastaviť robota na takú dobu, až kým sa nestane zasa toto. No, máš tam teda nastavený vůbec stop lossy v tom trhu, když teda spekuluješ na ten? Nie. A to som si právě říkal. Jediným stop lossom je capital guard. Aha. Hej? Aha. Jediným stop lossom je naozaj capital guard. A take profity tam ale máš nastavený. Jasné, take profity tam sú. Ale už sa mi tiež stalo niekoľkokrát, myslím, že to za posledné 3 roky bolo možno tak do 10 krát, 5 až 10 krát, kedy som ja ručne zatvoril, lebo tam trh sa začal zase tak nejako zvláštne správať a začalo to tam tak nejako plávať, že to šlo do strany do čopu a 2-3 dní nevedelo to tepečkami zasiahnuť, tak som si povedal, tak to zatvorím ručne. Hej, a myslím, že mi to dokonca jedenkrát asi zachránilo, akože, že normálne, že život. Že nenastal ten capital guard. Hej. Takže hovorím, niekedy, keď ten trader má tie grafy napozerané a má taký nejaký vnútorný nepokoj, že niečo sa mi nezdá, niečo sa tam ide diať a plus do toho za týždeň majú byť nejaké makroekonomické dáta, prípadne OPEC tam bude mať nejaké stretnutie, tak radšej to predtým zatvorím, hej, skôr, keď už je to v nejakom zisku, alebo dokonca sa stalo, že som to zatvoril aj na nule. Hej. Sú aj situácie, keď sa zavrelo, že ručne minus 1, minus 2%, aj len kvôli tomu, lebo naozaj sa tam diali veľmi podivné veci, atypické, ktoré sa bežne vymykají tomu normálu. Já si právě říkám, jako, že ta stopka v podobě toho stop lossu, že třeba u těch range trhů bych asi to chápal, ale třeba když se ti na trendovým instrumentu najednou úplně jako fakt obrátí trend, tak to třeba může být ta situace, kdy už do toho musíš třeba šáhnout? Nebo máš nějaký rozdělený jako rangeový trendový trhy? Spíš takhle? No, môžem aj nemusím. Toto je trošku také komplikovanejšie. A to už by som šiel asi veľmi do hĺbky, aby som to celé kompletne vysvetľoval.
áno, to je práve to, že keď sa dejú tie nejaké extrémy, hej, tak vtedy ja to ako keby kvázi ešte zachraňujem, keďže tam nemám stop lossy a nechcem samozrejme ani ja dosiahnuť capital guard, tak vtedy potrebujem do toho vstúpiť, hej, a nejakým spôsobom to ešte ušetriť, to znamená vypnúť, hej, toho robota a čakať, čo sa bude ďalej diať, hej, ako veľmi to bude zlé. Čiže ja tam mám nejaké metódy, akým spôsobom to viem ešte ďalej ušetrovať, keďže tam mám naozaj veľký pracovný priestor. Hej, lebo ja s tými globálnymi extrémami stále rátam. Super. No a si teďkom říkám vlastně emoce teda, psychologie, tak ty to máš díky tomu asi pokrytý tím, že vlastně ty obchody se ti otvírají teda automaticky, že? Předtím ale, když jsi vyvíjel ten systém, tak ty emoce tam hrály roli možná i dodnes, že? Tak teďkom asi máš už nějakou formu disciplíny, že když víš, že se tě zmocňují nějaké emoce, tak už do toho nezasahuješ. Myslíš, že jsi v takové už fázi? No myslím, že áno, lebo všetko je nastavené. To znamená, že ja viem, čo sa môže najhoršie stať. Plus za tie roky ja si stále, asi každý mesiac, minimálne raz za mesiac robím nejaké backtesty u rozličných brokerov, hej, za rozličných podmienok, že si tam mením dokonca aj spready a podobné veci, to sa všetko dá. Čiže stále to ako keby nejako sledujem a v podstate už ani nie je veľmi čo na tom systéme vylepšovať, hej. On je ako keby tak nejako pevne daný a môžem ho len tak úplne veľmi jemnučko doladzovať, ale tam sa už nedajú robiť nejaké veľké zásahy. Hej. Aj vzhľadom k tomu, že to ide dlhodobo a viem, že to prežilo aj rok 2022 na tej rope, že to tam prežilo tie obrovské sviečky, výkyvy, čo sa dialo hore-dole, tak tomu systému už natoľko verím, že nepotrebujem do toho naozaj takmer vôbec zasahovať. Je to v podstate automaticky a iba keby sa udiali nejaké obrovské veci. No a to je tá najhoršia vec, že Capital Guard a nič ďalšie ma netrápí. Předtím si vlastně ty emoce prožíval jaké, když si vzpomeneš třeba, co ti nejvíc zasahovalo, zmluvilo chamtivosti? No burlivé. Áno, zo začiatku jasné, emócie boli burlivé, lebo zo začiatku, hlavne ten prvý rok, kedy som sa v podstate ešte len vzdelával, tak jasné, že boli vysoké očakávania. Hej. A videl som to aj v takej tej nejakej komunite okolo mňa, že som tam nejakých tých prvých traderov spoznával a oni mali v podstate tiež, čiže sme boli ako keby na takej rovnakej vlne, že a tu asi 95 a možno aj viac percent ľudí je na takej vlne, že sú tam taká tá nádej, vysoké očakávania, že zlepší sa mi život, budem strašne veľa zarábať, veď preboha na Forexe zatočia predsa bilióny, 3 bilióny dolárov denne, to musí fungovať, nejaké drobné si musím z toho uchmatnúť, tých 10-20% mesačne, to je také, že to by sa dalo. Čiže každý má takéto nejaké očakávania. No a ono to môže samozrejme krátkodobo fungovať, hej, kľudne aj rok, hej, videl som traderov, ktorí fungovali, že rok a mali cez 10% mesačne, bez problémov, no ale nikdy to potom nedopadlo dobre. Hej. Potom práve prídu nejaké tie fatálne straty a v podstate fatálne straty som mal aj ja na začiatku, na nejakých menších účtov, že ma teda zastavila až margin call. No a potom jasné, že nejaké 2-3 týždne ste už v takom nejakom psychickom nepokoji. No a tam ešte závisí od toho, že aká ste osobnosť, či vás začne tie týždne po tej strate ovládať chamtivosť a chcete to veľmi rýchlo dohnať, čo je v podstate cesta do pekla úplného, alebo dostanete strach. Hej, ja si v tomto prípade myslím, že ten strach je v tomto prípade lepšia emócia. Lebo ak dostanete strach, a nie je nejaký brutálny, lebo môže byť brutálny a vtedy skončíte s tradingom. Hej, že sa na to vykašľate, poviete Forex je scam, to je blbosť, obrali ma o peniaze, navždy s tým končím. Hej, to je úplne že ten extrém strachu. Ale keď ho máte akože len takú štipku správnu, tak začnete nad tým uvažovať, premýšľať, že dalo by sa to možno robiť aj opatrnejšie, začnete byť možno opatrnejšie, zvolíte iné prístupy, začnete sa viacej vzdelávať, začnete tú svoju stratégiu viacej backtestovať a viacej ju nastavovať. A takýmito postupnými chybami, kde bohužiaľ prídete aj o kvantum peňazí, sa môžete dostať k tomu, že budete mať funkčnú stratégiu. Hej? Ale tá cesta je šialená, hej? Na to upozorňujem. A preto ju vydrží možno len tých 5% traderov. Lebo po prvom margin call, a to bude mať úplne každý, pochybujem o tom, že existuje človek, ktorý začal tradovať a nevymazal, či len jediný účet. Tomu neverím, ak existuje, nech sa mi ozve. Dám mu nejakú medailu. Tak po tom margin call podľa mňa takých, môj skromný odhad, nejaký osobný 60 až 80% ľudí s tým skončí. Oni si povedia, je to scam, okradli ma, obrali ma, brokeri, to sú všetko klamári a končím.
A už sa tomu Forexu nikdy viac venovať tí ľudia nebudú. Ten zvyšok, to bude nejakých možno 10 až 30% ľudí, to skúsia znova. Problém je, že nastanú ďalšie straty. Hej. Opäť, ak je človek, ktorý má len jeden jediný krát za povedzme posledných 5 rokov iba jeden spálny účet, nech sa nám ozve. Pozveme ho možno aj tu na do podcastu, ako to je možné. Čiže prídu ďalšie straty. Hej. Otázne, aké budú veľké. Lebo ak ste príliš chamtiví, zasa budú fatálne a tá cesta postupne pôjde opäť dostratená. Čiže keď ste si aj povedali po prvej strate, ešte to vydržím, príde ďalšia, no povedzme, ešte mám nejaké peniaze, ešte skúsim a pôjdem ešte agresívnejšie. A takto pomaličky skončíte, či chcete alebo nechcete. No a potom je cesta, ktorú používa tých zvyšných možno necelých 5%, ktorí si povedia, že áno, ja už som tie fatálne straty mal a už ich nechcem mať. To znamená, že ja si nastavím nejakú hranicu, kedy to idem zastaviť. Hej, nazvem ju to jedno, ja ju volám capital graph. Vy si to môžete pomenovať, ako chcete. Skrátka, tu je nejaká finálna strata, maximálny drawdown, ktorý keď vidím, tak zatváram obchody. Lenže zatvárať obchody v strate je mimoriadne bolestivé a preto len tých necelých 5% traderov to takto robí. Hej, a samozrejme potom aj to doháňanie strát. To je ďalšie labúžo, na ktoré sa treba pripraviť a to je tá prvá cesta, že vy to budete chcieť veľmi rýchle dohnať agresívne a to je cesta do pekla úplná. Takže to vypadá, že vlastně těch 5% úspěšných má asi určitě vytrvalost, že vlastně to nevzdávají, pokračují asi, že? Plus někde potom se naučí oscilovat na té emoční rovině mezi mírným strachem a mírnou chamtivostí někde kolem toho. Áno, musí byť rovnováha. Čiže tie dve emócie, strach a chamtivosť, oni sú vždycky nevyrovnané. Keď začínate, tak tam je totálna nevyváženosť, že maximálna chamtivosť, nulový strach. Lebo všetci vás presvedčia, že na tom budeš len zarábať a budeš v Dubaji a budeš skrátka milionár. Strach nemá žiadny, nech sa páči, tu dávam peniažky tomuto brokerovi, ideme na to, 100 lotíkov, čiže all-in, na long, lebo tu je krásny signálik, ktorý si ja kupujem za 12 € mesačne a tu je VIP skupina Secret Tajná. To mi odporučil môj kamoš, ktorý už teda v Dubaji je, čiže krásny príbeh. Postupne sa to rozhýbe, hej. No a teraz je iba dôležité, ako sa to dostane. Hej, prvá strata a už strach. Hej, miesto chamtivosti, ktorá bola hore, už prevažuje strach. Teraz my potrebujeme to postupne tými stratami a všetkým, čo sa udeje za tie roky, to vyvážiť. Až sa to musí dostať do jednej línie. Čiže ako keby my, ako ľudia, sa emócií nezbavíme nikdy. Čiže emócie tam budú, len teda naozaj musia byť nakoniec v rovnováhe. Čiže musí tam byť aj štípka strachu, lebo musíte byť opatrní, hodne opatrní. Ale musí tam byť samozrejme troška aj štípka toho, že chcem na tom zarábať. Čiže tá štípôčka chamtivosti tam stále musí byť. Pozoruješ třeba i, když se podíváme na tržní psychologii, nejenom jako na individuální, ale třeba na tu tržní, tak pozoruješ něco takového i v grafech, jak jsi říkal, taková to, že emoce budou mít lidi vždycky, tak jestli tohleto se ukazuje i na těch trzích, jak to pozoruješ? To asi ťažko vyčítať z grafov ako takých. Možno to je aktuálne vidieť samozrejme na akciovom trhu. Hej, tam to je možno taký modelový príklad tohto roku, že tam tú chamtivosť asi vidíme všetci, keď sa pozrieme na krivku, a hlavne teda indexu, SP 500 a Nasdaq třeba. No, stovka, hej. Tak tam už asi je to troška také atypické, tam nejaká anomália, hej, že to vzhľadom k tomu, čo sa teda aktuálne vo svete deje, že tá ekonomická situácia nie je až taká úplne ružová, aj keď teda sa tu snažia, hej, najväčšie banky sveta, alebo teda FED a celá Európska únia stlačiť infláciu a tak ďalej, robí sa to viac menej umelo nejakými opatreniami a nemusí to dobre dopadnúť. Čiže je tu nejaké také zvláštne pnutie a napriek tomu je tu takýto obrovský hype na tých akciách, čo dokonca veľa aj svetovo uznávaných analytikov, aj predstaviteľov veľkých fondov, obrovských investorov akože nechápe, že to je možné. A už samozrejme aj vybiehajú správy, že tí najväčší sa obávajú práve tej obrovskej korekcie. A teraz určite príde, len teda nikto nevie, že kedy. Takže možno toto je jeden taký modelový prípad, že niekde to je vidieť. Ale na tom Forexe, asi na tých menových pároch, tam to tak bežne podľa mňa nevidíme. Hej, ani na komoditách, tam výnimočne. Tam sa to naozaj odvíja skôr od nálad tých veľkých hráčov na tom trhu. Hej, čo oni robia. Hej, či už na zlate, tam bol tiež modelový prípad, keď teraz vieme, že Čína nakupovala to zlato, potom zrazu prestala ho nakupovať, nikto o tom nevedel, zlato začalo padať a tak ďalej. Čiže
A to je to, čo som aj hovoril asi v úvode tohto podcastu, že my, malí retailovi, nemôžeme vedieť všetko. Hej, čiže je tam veľa prekvapujúcich situácií a potom dochádza k tomu páleniu účtov. Pojďme se ještě podívat na tvůj projekt 3X Traders. Máš vlastně firmu, že jo, 3X Traders, tak mohl bys představit vlastně o čem, proč vlastně ta firma byla založena, co řešíte, jak vypadá tým a podobně? Áno, firma bola založená tu v Českej republike v Prahe, kde sa vlastne teraz nachádzame. A bola to vlastne ako keby idea našej také partie traderov. Hej, boli sme traja, preto vlastne 3X-ka. Traja tradery, ktorí sme túto firmu založili a každý z nás akože robil niečo iné. No a idea vlastne bola taká, že budeme teda tradovať, budeme robiť vlastný kapitál, ale budeme robiť aj nejaké podružné činnosti, že vyvinieme stratégie, ktoré budú kopírovateľné, čiže budeme robiť copy trading, a prípadne dokonca, že budeme vzdelávať. Jeden kolega od nás chcel robiť aj vzdelávanie v tom tradingu. No a možno časom by sa nabalovalo niečo ďalšie, hej. Ako ale tie roky nejako plynuli, lebo však firma má aktuálne už vlastne 3. rok funguje, tak tí moji chalani, tí spoločníci sa tak postupne oddeľovali, hej. A to z toho dôvodu, že teda buď nezvládli psychológiu tradingu, nešlo im to, hej. To nadšenie na začiatku to bolo obrovské, hej. Zasa príjm tam hrali tie emócie. Lenže tie emócie postupne ako z vás opadnú, tak zistíte, že buď sa mi v tom tradingu teda nedarí, alebo keď prišla veľká strata, tak ja som samozrejme nešťastný, naštvaný, nejdem to ďalej robiť. Čiže takéto niečo sa stalo vlastne aj tým ľuďom okolo mňa a aktuálne som ako keby zostal sám, ktorý to celé ťahá. A jasné, že sú okolo mňa nejakí ľudia, ale skôr už takí externí, že v tej mojej firme nefigurujú. Čiže mám takých nejakých mojich externých partnerov, ktorí mi s tým pomáhajú, či už sú to nejakí aj bičkári, alebo nejakí teda aj tradery, ktorí mi pomáhajú s niektorými vecami, čiže som v takýchto nejakých komunitách zapojený. Ale aktuálne som ja jediným predstaviteľom teda firmy 3X Traders. A aktuální teda vize a strategie teda je nastavená, jak co bys rád, kam bys to rád posunul? No tak vízia a stratégia tej firmy je nastavená tak, aspoň v tom mojom ponímaní, že my chceme, alebo ja chcem, aktuálne už môžeme hovoriť iba za tú firmu, aby sme mali dlhodobo funkčné stratégie, ktoré vytvárajú zisk. Hej. Zároveň tieto stratégie ponúkame ako kopírovacie u nášho partnera Purple Trading a aj u ďalších, kde sa dokáže pripojiť aj široká verejnosť, hej, a kopírovať v podstate tie naše obchody. Hej, ako som hovoril, ropa nám už funguje v podstate 3. rok, máme tam dokonca stratégiu na zlato, tá funguje myslím už 19. alebo 20. mesiac, s tým, že Capital Guard tam nemáme ešte ani jeden jediný. Zhodnotenia pri rope už je to myslím nejaké vyše 130%, to zlato má okolo 65%, čiže zhodnotenia sú naozaj nadštandardné, hej, výnimočné. A naozaj tým stratégiám ja osobne dôverujem. Hej. Ja som zároveň aj trader, ktorý tieto stratégie vymyslel, ktorý ich riadi, čiže stojím si za tým, že aby boli dlhodobo úspešné. Hej. Možno do budúcna, keď sa budeme nejakým spôsobom rozširovať, tak zoberieme tam aj nejaké podružné činnosti, ale budeme to robiť troška inak ako tie firmičky alebo tí nejakých vozovka šmejdi, ktorí to robia, tak ako sme sa bavili, že budeme chcieť možno robiť aj nejaké vzdelávanie, ale na nejaké také profesionálnejšej úrovni. Hej. A nebudeme chcieť z tých ľudí len ťahať peniaze a nedávať tomu žiadnu pridanú hodnotu. Hej. Ja si myslím, že existujú tradery, ktorí aj majú tie výsledky a dokážu tých ľudí aj niečo možno naučiť tak, aby ten človek mohol byť profitabilný. Len stále upozorňujem na to, že vy aj keď sa naučíte, čo je lot, čo je PIP, čo je risk management, čo je volume profil, čo je ICT, čo je SMC a všetky tie skratky, tak to z vás neurobí tradera. Hej, stále sa bavíme naozaj o vyvažovaní tých emócií, o nastavení hlavy, o nejakom mindsete. Je tam extrémne veľa faktorov, extrémne veľa prekážok. Je to úplne opačný obraz toho, čo môžete vidieť na Instagrame alebo sociálnych sieťach. To, čo vás čaká, keď budete chcieť byť ziskovým traderom. Pojďme to teda shrnout, já mám na tebe závěrečnou otázku. Konkrétní kroky, konkrétní rady fakt začínajícím, ale i třeba pokročilým traderům, aby se vyvarovali ideálně těm rizikám, aby je bezpečně zvládli a následně, aby se mohli přehupnout na tu ziskovou vlnu. Co bys jim poradil? No tak, OK, skúsme. Určite na začiatok je dôležité nejaké samoštúdium. Hej, to znamená nájsť si nejaké základné materiály,
Ono sú aj celkom kvalitné materiály, neviem, či teda môžem spomenúť, lebo nechcem nikoho špeciálne akože propagovať, ale sú to aj takí nejakí starší mentori tu v Českej republike, ktorých poznám. Oni dokonca aj napísali publikácie, ktoré sú verejne dostupné, dajú sa kúpiť, sú to knižky o Forexe, ako začať s Forexom, ako začať s tradingom, čiže možno vyhľadávať niečo v tomto zmysle. Ako začať s Forexom, obchodovaním a tak ďalej. Naštudovať si úplne tie základné veci. A až vtedy, keď naozaj niečomu nechápem z tých základných vecí, tak si nájsť nejakého, ale fakt, že seriózneho mentora. To znamená, že určite nevyhľadávať na Instagrame niekoho, kto mi prvý vyletí na reklame a ponúka mi kurz so svojou Lamborghini v Dubaji. To asi nie, ale snažiť sa hľadať niečo, čo vyzerá aspoň troška seriózne, má to nejaký cvenk a na čo si napríklad aj dokážem nájsť recenzie na Google alebo hoci kde. Čiže hľadať aj tie recenzie na tú daného mentora a až potom sa začať pýtať. Ako ja nehovorím, že je zle si kúpiť kurz, to som nikdy netvrdil. Ako je ten kurz vás môže niekde posunúť. Ale problém sú práve tí rozliční šmedi, ktorí od vás tie peniaze zoberú, ale nenaučia vás de facto nič. Že je to všetko len mačka vo vreci. Čiže toto je nutné nejakým logickým, kritickým premyšľaním vyfiltrovať tie mačky vo vreci s tými serióznymi. Čiže začať týmto. No a potom dlho skúšať. Samozrejme odporúča sa, a to môžem odporúčať aj ja skúšať najskôr na demo účtoch. Ja tam odporúčam jednu takú chuťovku, čo podľa mňa málo ľudí robí. Vy keď si založíte účet, tak si ho nabíte čo možno najvyššou sumou. To znamená, že ja každému, kto ku mne prišiel a spýtal sa ma, že chcem začať a čo mám urobiť, hovorím, otvor si demáč, daj si tam 10 miliónov eur. A on sa ma pýta, že preboha, prečo? Ako ja som chcel začať, že dám si tam 1000, 10 000. Vy, keď si tam dáte tú veľkú sumu, tak si myslím, že budete ako keby pripravení na tie veľké numerá, tie veľké čísla, aj keď uvidíte, že sú tam tie veľké straty, tie drawdowny. Ono to potom bude troška inak vyzerať a troška vám to pomôže v regulovaní tej zložky strachu. Čiže ja osobne by som si dal demáč, kde si dám 10 mega, alebo keď sa to deje 100 mega a hral by som sa s takýmto demáčom čo najdlhšie. Odporúčam vyskúšať si aj robotov, a to z toho dôvodu, aby ste zistili, že sú viac menej skoro všetky nefunkčné. Hrať sa s indikátormi, hrať sa úplne so všetkým. Čím dlhšie sa s tým budete hrať, tým skôr prídete na to, že drtivá väčšina vecí je nefunkčných. Je to na nič. Úplne na nič. Časom, keď to budete samozrejme robiť každý deň, tak je možné, že troška sa vám ako keby do hlavy dostanú tie paterny. Lebo oni existujú, sú v tom naozaj nejaké zákonitosti prírody, nejaký Fibonacci tam naozaj platí. Tie paterny naozaj existujú. Ono aj keď sa veľmi nahrubo pozrieme na nejaký daily graph, dáme si tam 10 rokov, tak vidíme, že stále sa tam niečo opakuje. Len to treba mať ako keby troška napozerané. Čiže pár percent z vás možno dokáže aj na konci robiť nejakú čistú price action alebo niečo podobné. To sú možno nejakí tí ruční tradery, ktorí už to majú tak dobre napozerané, plus do toho vedia troška ešte niečo o makroekonomike, naštudujte si makroekonomické dáta, čiže je dosť dôležité ruka v ruke aj s tými technickými vecami si naštudovať aj nejaké veci z ekonomie. To znamená, že keď máme nejakú NFPčku, čo to znamená, keď sú tam zlé údaje, pôjde to hore, pôjde to dole, ako to ovplyvní euro, ako to vlastne ovplyvní dolár, lebo viac menej korelácia na dolár je úplne všade, v každom jednom inštrumente, tam sa nemáme o čom baviť. Čiže keď sa začne hýbať dolár, tak sa rozprúdi úplne všetko. Takže aj tú ekonómiu si musím naštudovať, aj tie technické veci si musím naštudovať, aj veci ohľadom tradingu, aj psychológiu si musím troška. Psychológiu podľa mňa asi teoreticky veľmi študovať si nemusím, lebo vy si ju vycibrite, ale bude to trvať. To trvá mesiace až roky. No a ako vidíte, je to tak strašne veľa, čo sa treba naučiť a čo si treba vycibriť a čo musíte mať napozerané, že to naozaj bude trvať rok, 2, 3, závisí od osobnosti človeka, koľko tomu budete denne venovať. A určite sa to nedá robiť tým spôsobom, že niekde pracujem a do toho si na mobile niečo pozerám. Alebo kúpujem si od niekoho signál a ten ma to naučí. Tomu je naozaj nutné venovať full time času a zaberať to roky samoštúdia, roky odhaľovania rozličných lží, nepravd. Je to nekonečný súboj potom s brokermi, lebo keď ste úspešní, tak tí brokeri začnú vám hádzať polná pod nohy.
Čiže ono pomaličky sa budete dostávať do takého vesmíru, kde začnete objavovať, že okrem toho, čo sa tu učí, čo mi ukázali, na čo som prišiel sám, tak ešte mám aj vlastné skúsenosti, že urobil mi broker toto, tento robot mi spravil toto. A až tedy sa dostanete možno do nejakého levelu, že budete vedieť, čo máte robiť. Ale je to extrémne dlhá a náročná cesta, ktorá sa diametrálne líši od toho, čo môžete vidieť na Instači. Nepredpokladám, že to budete robiť ani z Dubaja, ani z Bora Bora. Budete zavretí v nejakej pracovni, kde vám budú učať počítače, monitory. Ako nepotrebujete asi ani 20 monitorov, ale postupne to technické vybavenie nejaké musí byť. Budete v začiatku hodne nervózni, budete mať tlak, psychické stresy, bude to veľká nepohoda, prídu veľké straty, s nimi sa budete musieť zmieriť. Keď sa s nimi nezmierite, tak to môžete rovno zabaliť. A vždycky po každej lekcii, ktorá sa ku vám dostane, či je to strata, zisk, lebo samozrejme ani o zisku sme nehovorili, že tam je ďalšia emócia, eufória, hej. A tá nie je až tak veľmi dôležitá, eufória, ok, môže byť. Tak po každej tejto lekcii sa ako keby dostanete na ďalší malý schodík, hej. A až po tých schodíkoch môžete pomaličky niekde stúpať. No a potom ešte ďalšia vec pre úplného začiatočníka, ktorú chcem poradiť je, to sme tiež nespomenuli, ale tu sme veľmi veľa vecí nespomenuli, bohužiaľ, lebo aj tak som, ako vidíš, strašne veľa ukecaný a nedokážeme to obsiahnuť. Je diverzifikácia. To znamená, že ak sa niekto spolieha, ja keď som s tým začínal, s tradingom, tak som si myslel, že zo mňa bude bohač. Ja dám všetko do tradingu, ja tuto rozbijem prasiatko, ja tu idem okamžite dať na účet a z účtu to pošlem brokerovi a dám to do tradingu a ja budem bohatý. A už ja aj skončím so všetkým, ja už nebudem robiť ani ITčinu, na čo? Tak toto je extrémne mylná predstava ďalšia. A vždycky, keď idete do investičného sveta, nemôžete brať, že existuje len Forex a CFD obchodovanie, lebo to je veľmi úzko profilová časť, kde by ste dokonca podľa môjho názoru mali dať tú najmenšiu porciu z vašich financií. Lebo je to najrizikovejšia investícia vôbec, lebo je to obchodovanie na páku. Je to prepákovaná vec. Takže určite sa zaujímať širokospektrálne o investovanie ako také, naštudovať si, čo sú to akcie, čo sú to ETF-ka, čo všetko vlastne existuje v investičnom svete, kde všade môžem investovať a to portfólio si nejako rozumne rozložiť. To znamená diverzifikácia. Ak o tom neviem, zasa musím si nájsť v prípade nejakého finančného poradcu, rodinného, hej. Oni majú samozrejme tiež nejaké svoje informácie o tradingu, až tak veľa nevedia, bohužiaľ nechcem nikoho uraziť, dokonca odhovárajú, ale áno, zasa majú svoje vlastné sofistikované informácie o tom, ako sa dá investovať do ETF-iek, do akých a tak ďalej. Takže zatiaľ asi všetko k tejto téme. Vedeli by sme samozrejme o tom sa baviť ešte viac, do rána, do hĺbky. Neviem, čo viac ešte k tomu dodať. Děkuji moc, Tibore, za rozhovor. Ďakujem aj ja. Tak dúfam, že som aspoň troška pomohol tým začiatočníkom. Moc krát díky. A moc krát děkuji i vám za sledování. Napište nám určitě do komentáře jednu hlavní myšlenku, která vás nejvíce zaujala tady rozhovoru s Tiborem. Jinak sponzorem je Purple Trading a Fintokay a já se zase budu těšit příště u dalšího dílu podcastu Finanční Backstage. Sponzorem tohoto podcastu je Purple Trading, značka LF Investment. Jakékoliv názory, zprávy, průzkumy, analýzy, ceny nebo jiné informace obsažené v tomto podcastu jsou poskytovány jako obecný komentář k trhu a nepředstavují investiční poradenství. Společnost LF Investment Limited nepřijímá odpovědnost za jakoukoliv ztrátu nebo škodu, včetně bez omezení jakéhokoliv ušlého zisku, který může vzniknout přímo nebo nepřímo z použití nebo spoléhání se na takové informace, ani nepřebírá žádnou odpovědnost za přesnost poskytnutých informací.